Ideme na ďalší bod, bod číslo 11. Tento materiál predkladám ja ako primátorka mesta Humenné. Je posunuté pán poslanec, lebo sme jeden bod doplnili. Tento materiál je o zvýhodnení cestovného mestskej a autobusovej dopravy pre vybrané skupiny obyvateľov mesta. Mestské zastupiteľstvo v Humennom by malo schváliť bezplatné cestovné mestskej autobusovej doprave od 1.8.2014 pre žiakov 1. stupňa základných škôl s trvalým pobytom na území mesta Humenné. Opätovne opakujem, mesto je tak v dobrej finančnej kondícii a má toľko peňazí, že je potrebné, aby naozaj, čo sa týka občanov, aby to občania pociťovali nie len v tom, že sa mesto rozvíja, že sa buduje, ale aby to pociťovali aj v sociálnej oblasti. A tu berieme za to, že naozaj benefity pre mladé rodiny nám ako si unikajú. Samozrejme, že sa venujeme občanom staršej kategórie, ale aj mladé rodiny sú tí, ktorí majú problém možno niektorých veciach mať také finančné prostriedky. Rovnako bude autobusová doprava zdarma pre občanov mesta vo veku nad 65 rokov a vyššie. Všetci sa môžu preukázať, buď preukázom ZTP, ZTPS alebo držiteľom senior karty. Deti sa preukážu takým maličkým potvrdením, že sú žiakmi základnej školy stupni 1-4. Takže toto je návrh na základe toho, že máme vynikajúci rozvoj rozpočtu. Za posledné roky sme boli v prebytkovom rozpočte. Myslím si, že môžeme si to dovoliť. Je to asi tak. Nech sa páči. Pani poslankyň, pán poslanec Babin. Ďakujem. Prvá otázka moja bola odpovedaná. Nevedel som presne, ako sa bude kontrolovať tí žiaci, tak bolo vysvetlené. Ale dám zmenu. Ja tak poznám tú situáciu v meste Humenné, jak tie autobusy chodia, aké chodia poloprázdne. Čiže ja dám tých žiakov 1 až 9 ročník. Zmenu. Komisia, keď si to zapísala. Všetko. Ďakujem. Pán poslanec, poprosím vás, keby ste nám predložili materiál, koľko to bude stať peniaze, lebo musia byť rozpočet, buďte takhle. Ale my máme, 1-4 máme. Nech sa páči. Ale však pán poslanec, ja si myslím, že prišiel pripravený na zastupiteľstvo, takže poprosím, aby ste nám dali, že koľko to bude v rozpočte. Ďakujem. Nemáme s tým problém, treba to vyčísliť v rozpočte. Ja s tým nemám problém, len potrebujeme schváliť aj finančné prostriedky. Ďakujem. Pani poslankyňa Andruchová. Faktickú pán Mňahončák. Ja len som chcel povedať, lebo toto už bolo zodpovedané, že ak je karta seniora, tak aby tie karty mali žiaci, aby to bolo nejak kontrolovateľné, takže karta tých žiakov, aby bola na cestovanie. To je všetko. Pán poslanec Semanco. Ja som len faktickou chcel reagovať na to, čo podala pani primátorka, že aby tu nepadali také návrhy, že populistické, že ja som... Nechajte, ja som numizmatik, tak aby numizmatici mali zdarma, potom filatelisti, športovci, futbalisti, nebodaj, alebo tak. Sú tu zahrnuté tie kategórie, ktoré sú prerokované s osadkou. Nič nás to nebude stať, tak predsa nebudeme tu navrhovať, že ešte stredoškolákov do 18 rokov s vodickým, bez vodickým, to sa dá všelijaké kategórie. Ale toto sú tie, čo v iných mestách som im zavidel, že... Tí, čo majú preukaz ZTP, majú zdarma v Bratislave, deti majú zdarma, čiže keď sa to vie preukázať a skontrolovať, senior karta je plus, má to zo sebou, ukáže, tak zadarmo chodí. Tak keďže je to takto vyjednané, tak aby sme to neskomplikovali a nedávali nejaké kontraproduktívne návrhy. Ja určite nebudem mať problém, máme peniaze v rozpočte, pán poslanec Babín. Ak nám vyčíslite na budúce zastupiteľstvo, koľko je to peniaz, garantujem vám, že poslanci za to dvihnú ruku, len mi povedzte, odkiaľ teraz tie peniaze, alebo nerobíme rozpočtové opatrenie. Pán poslanec, chcela by som vedieť, odkiaľ tie peniaze zoberiete. Ja vám dám slovo, prihlášte sa ešte do faktické, lebo viete, ja potrebujem vedieť v rozpočte, to sú vážne veci, to nemôžeme len tak buch, ale musíme vedieť, koľko je tých žiakov a koľko nás to bude stať. Nech sa páči. Pán poslanec, pani Andruchová? Áno, nech sa páči. Ďakujem za slovo, pani primátorka. Ja chcem iba zareagovať opäť na predkladaný materiál. Môžeme zapnúť.
Čiže chcem zareagovať na predkladaný materiál, a to z toho dôvodu, že tú druhú odrážku, ktorú tam máme, že je to, sa schvaľuje to bezplatné cestovné pre občanov mesta vo veku od 65 rokov a ďalej máme a držiteľov preukazu TZP a TZPS. To znamená, že sú to tí ľudia alebo tí občania, ktorí majú ťažké zdravotné postihnutie a to ťažké zdravotné postihnutie ESCO znamená so sprievodcom. Je to pre ľudí, ktorí sú držiteľmi tohto preukazu a tieto preukazy vydávajú úrady práce, sociálnych vecí a rodiny. To znamená, že sú tam nie iba seniori a ľudia v tom vyššom veku, ale sú to ľudia, ktorí sú ťažko zdravotne postihnutí. Čiže toto je benefit, ktorý vlastne dáva mesto. Lebo častokrát sa nám stáva, že sa nás občania mesta pýtajú, že aké výhody vlastne máme, ak sme držiteľmi my preukazujete ZP, tak toto ako dávam do povedomia, že naozaj mesto sa rozhodlo udeliť takúto výnimku aj pre držiteľov preukazu ťažkého zdravotného postihnutia a postihnutia so sprievodcom. Ďakujem. Poslanec Babin. Prečítam. Bezplatné cestovné v mestskej autobusovej doprave od 1.8.2014 pre žiakov 1. stupňa základných škôl s trvalým pobytom na území mesta Humene, 1. 4. ročník. Počet žiakov nie je, počet peňazí nie je. Ja dávam 1. 9. ročník. Ďakujem. 54 tisíc eur bude, máme to všetko vyratané. Nie, nič sa nestratilo, záleží na tom, ako to bude schválené. Ale je to všetko v rozpočte naprogramované. Nech sa páči, pán poslanec Mňahončák. Ja nesúhlasím s tým, aby ZTP dostali tie úľavy, pretože ZTP môže mať dochodok aj 1000 eur. Prečo by sme im prispievali? Keď je to sociálny prípad, tak áno, ale pretože niekto má ZTP a má 1000 eur dochodok, aby dostával úľavy, nesúhlasím. Pani poslankyňa Andruchová. Ja môžem zareagovať, pán poslanec. Neodvíja sa to od výšky dôchodku, ale odvíja sa to od ťažkého zdravotného postihnutia a tá karta na to ťažké zdravotné postihnutie, ju nemôžeme povedať, že to majú ľudia, ktorí majú 1000 eurové dôchodky. Robím na úrade práce už dlhšiu dobu a všetci tí, ktorí si žiadajú preukaz ťažkého zdravotného postihnutia, ako sú to prevažne ľudia, ktorí takéto dôchodky absolútne nemajú. Pán poslanec Hopta. Ja som nejaký taký podobný návrh tu už dával dávno predtým. Vtedy samozrejme poslanci nesúhlasili. Ja podporujem návrh pána Babiaka, pretože ak pani primátorka hovorí, akom sme vynikajúcom stave rozpočtovom a tak, takže ja si myslím, že ten prvý až deviatý ročník to nebude to až také strašné. To je poprvé. Pani primátorka, nesmej sa, nemali sme to v materiáloch vôbec. No tak usmievaj. My sme nemali vôbec materiál, koľko to bude stať. Ja si myslím, že poslanec dal návrh, treba o tom hlasovať. Ja dávam teraz návrh druhý, aby odtiaľ miesta vo veku od 62 rokov, čiže od veku dôchodkového, ale ak držiteľa senior karty sú od 62 rokov, tak svoj návrh berem preč. Neviem, sú od 62 rokov, takže tým pádom svoj návrh berem preč, lebo sú od roku 62, kto si zakúpi senior kartu, má nárok, takže svoj návrh berem preč. Ale návrh Babina podporujem aj z jedného dôvodu, že nám sa dosť rozšírila situácia v oblasti vzdelávania na Podskalke tak, že tam absolvujú 1. 4. ročník, a potom sa riaditeľa škôl dohodli, že každý rok idú niekde inde, hej. Čiže tým pádom by sme pomohli aj našim romským spoluobčanom v tom ponímaní, že keď cestujú do mesta a 1. 4. ročník majú na Podskalke, ale mimo Podskalky už by si museli platiť, tak by sme im v tom pomohli. Ale ja si myslím, že aj ostatným rodinám by to bolo hodné. Nedeľme tie deti základnej školy od 1. 4. a tak dajme 1. až 9. A poďalšie, chcem sa spýtať ešte, ja neviem, pani kontrolka alebo pán právnik, či to nebude nejakým spôsobom protiústavné v tom ponímaní, že je to len pre občanov mesta Humene.
Tak to chápem, že je to len pre občanov mesta Humene a zákony aj cestovné sa akože, myslím si, že platí v celej republike alebo pre všetky občanov bez rozdielu trvalého bydliska, že keď príde tu dôchodca a z Medzilaborec, z Osniny alebo z nejakej dediny a bude chcieť, tak to nebude môcť využiť. Či je to v súlade s právnym poriadkom Slovenskej republiky? Ďakujem. Ale ináč to podporujem. Pán poslanec, taký poviem, prepáčte, odčím od vety, taký, ja som zažila z jednej nemocnice taký zážitok, že prišiel primár a hovorí lekárovi, povedzte mi, čo je tomu pacientovi, a to som naozaj vážne zažila. A on hovorí, že také niečo sme mu našli v bruchu. A ten primár ho vyhodil a povedal, ja neviem, čo je také niečo, to nie je výraz v medicíne. Ja strašne som rada, ak v tejto snemovni zaznievajú veci. Až také to nebude drahé, možno to bude menej drahé a možno, že aj máme na to, alebo možno nemáme peniaze. Preboha, veď my sme tu poslanecký zbor, ktorý musí dávať presné návrhy finančné a materiály. A ďalší, čo je naozaj paradox, je, že schváľme to za 1 euro. A to 1 euro nás potom stojí ako rekreačné služby 300 000 eur, vážený. Tam sme toľko doplácali. Ďalej, pán poslanec. Senior karta sa nedá kúpiť. Je bezplatná. A pánu poslancovi Babinovi garantujem, že ak na budúce zastupiteľstvo, pretože naozaj poprosím poslancov, aby sme, naozaj to také populistické, ja tomu poviem, že sa tu buchnem a poviem, že až také to nebude, možno je to až tak peniazy, až jen tak. Veď ste poslanci, ktorí tu roky sedíte, ja nechcem zmentovať, však odborné návrhy musíme dávať a musíme vedieť, čo nám tu robí v rozpočte. Teraz by sme museli dávať zmenu rozpočtu, však to musí byť všetko pripravené. To znamená, že poprosím pán poslanec Babin, my s tým nemáme problém, ak predložíte v septembri alebo kedy budeme mať zastupiteľstvo alebo v októbri, predložíte takýto návrh, dáte tam, koľko to je, skonzultujeme si rozpočet, nemáme problém to schváliť. Nech sa páči, pán poslanec Lopanič. Ďakujem za slovo. Ja by som chcel pánovi poslancovi Hoptovi povedať, že ak sa vyčíslia náklady na ten ročník 1 až 9 a mesto povie, že sú na to finančné prostriedky, garantujem vám, že všetci poslanci nášho klubu Smer SD a HZD za to zahlasujú. Ďakujem. Nech sa páči, pán poslanec Hopta. No ja nechcem byť teraz uvedený do omylu. To znamená, že my tomu prevádzkovateľu ja tu si budeme tých 54 000 eur platiť? Áno, lebo to nám nikto nepovedal. Akože vám to nepovedal. No veď samozrejme, zoberie zľavy. Ale počkaj, však to není ani nikde materiály, ani nič. Čiže to není zadarmo. Čiže my si tú službu de facto kúpime u neho, tak? Pán poslanec. Ale nechaj ma dohovoriť. My si tú službu kúpime, o ktorej v predkladanom materiáli nie je ani slovo. Hej? Čiže preto ma tu stále niečo zneistiuje, že vy chcete vyčísliť náklady. No aké náklady, keď on nám to poskytne zdarma? Hej? Len nebude sa voziť 10 detí autobus, ale sa bude voziť 20. A teraz počúvam, že vy ste to vyčíslili na nejakých 54 000 eur. Hej? A kedy sa to bude schváľovať? Lebo to v tomto materiáli nie je nikde napísané. A to už je niečo iné. To už nebude zdarma, pani primátorka. My si jednoducho tú službu od toho prevádzkovateľa za 54 000 eur pre tie deti a dôchodcov kúpime. Pán poslanec, možno musím povedať, že možno pán poslanec Semanco povedal trošku informáciu. Každý, kto robí, môže sa zmýliť. My sme schválili balík na sociálne opatrenia 150 000 eur. Pred chvíľou si nás pochválil, že ani Košice také nemajú. A chceme ten balík rozdeliť, a chceme ho rozdeliť na to strávne, chceme ho rozdeliť na to dopravné, pán poslanec. Lebo jednoducho, nikto ti dneska nevykoná žiadnu službu zadarmo, ale ešte raz opakujem, chceme podporiť mladé rodiny a chceme tento balík takýmto spôsobom prerozdeliť. Pretože to máme jednoducho, takto je narátané, nech sa páči. Bolo to na mestskej rade, pán poslanec Semanco? Prešlo to na mestskej rade? Nerozumiem potom, čo tu sa bavíte, čo tu. Pán, viete čo, ja už som na to zvyknutá, je to vaša práca, kľudne okolo toho rozprávajte. Najlepšie sa mi páči, keď 3/4 hodiny sa tu predvádzate, keby zasvietila priemyselná kamera, tak naozaj sa tu predvádzate a potom všetci zahlasujete. No však keď máte pripomienky, že je to zlé, tak za to nehlasujete, ale nie, 3/4 hodiny tu robíme, teda, že tu vykrikujete, ako všetko to je zlé a zrazu potom zahlasujete. No však keď je toho zlé, tak proti tomu hlasujte ináč. Ale 3-4 hodiny tu potrebujete niekoho napadať a proste robiť tu takéto. Ale nech sa páči, pán poslanec Hopta. Pán poslanec Gregorovič. Ja chcem takú poznámku
pán kolega, mňa prekvapila tá vaša poznámka, že ste teraz zistili, že to mesto bude niečo platiť, veď vy ste boli sám iniciátorom niekoľkých návrhov, aby sme dali seniorom alebo deťom tú mestskú autobusovú dopravu zadarmo. Tak neviem, keď ste dávali ten návrh, ste predpokladali, že ten prevádzkovateľ to bude robiť zdarma? Ja neviem. Takže ja som predpokladal, že budete vedieť, že to mesto bude musieť z nejakých prostriedkov uhradiť. Ide o to, že ak máme tie peniaze a vedel sa nájsť ten balík, že je taká možnosť, tak teraz sa čudujem, že ste prekvapení o tom, že mesto za to bude musieť zaplatiť. Ďakujem. Pán poslanec Hopta. Pán Gregorovič. Ja keď som dával návrhy, ja som pán dával... Pán poslanec Hopta, dávam vám momentálne výnimku, vám upozorňujem, že faktická na faktickú nemôže ísť. Ja na teba reagujem. No. Ja som dával návrhy, ale som dával aj navýšenie finančných prostriedkov. Ale nie som pán Gregorovič. No, nehnevajte sa na mňa, pani primátorka, ale vy tu predložíte návrh, rozprávate, že to bude zdarma, ale však prečo ste nenapísali do predloženého materiálu dve vety? Stačilo dve vety. Toto sociálne opatrenie nás bude stať 54 tisíc eur, hej, alebo eur. No, a všetko by bolo vyriešené. To znamená jednoducho, že my si u toho súkromníka z Michalovec, keď sme Humenčanov vyhodili, dali sme tú súkromnú michalovskú firmu autobusovú, tak my teraz mu ešte dávame ďalších 54 tisíc eur, pani primátorka. Nemám nič proti tomu, len stačilo tu jednoducho napísať, že toto sociálne opatrenie nás bude stať 54 tisíc eur. A niečo mi hovorili, že na mestskej rade pán Semancov hovorí, že to bude zdarma, kolegovia. Pán poslanec, ja ťa upozorňujem, chovaj sa ako poslanec a váš svoje slova, ktoré si stále myslíš, že budeš tu beztrestne púšťať. Poprvé, my sme žiadnych Humenčanov nevyhodili, ale bola verejná súťaž, kde ty sám vieš, že Sadka, ktorá tu bola, chcela navýšiť o 100 tisíc eur príspevok, o 30 tisíc, pardon, to bol milión, a ďalej chcela zvýšiť cestovné, ja som to tu aj predložila, o 100%. Tak sme urobili verejnú súťaž, aby ľudia nemuseli, keď ty tu budeš, tak si necháš tú Sadku a nech ľudia platia o 100% viac. Ďalšiu vec je, Humenčania, Sadka je vranovská firma. To, že mala autobusy prihlásené na humenských značkách, tak nerozprávaj o tom, že tu nikoho vyhadzujeme. Je to verejná súťaž a nezavádzaj ľudí, lebo na jednej strane tu zo seba robíš, aký ty tu dodržiava zákon, ústavu, tu plieskáš 4-2 a na druhej strane povieš, toho sme vyhodili tamteho, tak sa vyjadruj tak, že bola verejná súťaž a vo verejnej súťaži vyhral ten, kto dal nižšiu cenu. Nech sa páči, pán poslanec Lopanič. Ďakujem za slovo. Ja ako predseda Komisie dopravy a verejného poriadku chcem len potvrdiť toto, čo povedala pani primátorka, že na komisii bolo schválené, aby ten prevádzkovateľ prebehol verejnou súťažou. Ďakujem. Pán poslanec Babiak. Ja asi sa nezmestím do 3 minút, pretože toľko, čo tu toho odznelo, tak poprosím o dlhší časový limit. Poprvé, na mestskej rade sme si pýtali dopady, nie len k tomu bodu, ale aj k tomu predchádzajúcemu. Pán Bogdan nám povedal čosi o tomto, ku doprave bolo povedané, nebude mať to nejaký dopad. Máme o tom záznam, predpokladám, zvukový. Zrazu je tu 54 tisíc, hej? Lebo sme si žiadali dopady, tak asi ste si ich vypočítali. Tak ja sa teraz pýtam. My prispievame prepravcovi 130 tisíc zhruba ročne. A teraz ďalších 54 tisíc za žiakov 1. až 4. ročníka, ZTP a tak ďalej a na 65 rokov. To je 60% zhruba z príspevku, ktorý dostáva tento prepravca a my mu teraz ideme toľko pridať. Tak aké sú to prepočty? Kto na to prišiel, že je to presne 54 tisíc a z čoho vychádzal? A to je to, čo ste mali dať už na mestskú radu a to, čo ste mali dať aj do zastupiteľstva, aby sme jasne vedeli, že o čo ide. Hovoríte, že máme balík 150 tisíc. V rozpočtovom opatrení číslo 3 už z neho 15 tisíc uberieme, takže už bude menej. Niečo skutočne je treba vynaložiť na tie veci, ktoré už máme. No a tak z neho budeme uberať a tak ďalej. Ale pani primátorka hovorí, že peňazí máme dosť. Chvála Bohu. Takže ja si myslím, že takto sa materiály skutočne nepredkladajú. Ďalej,
ako budú zabezpečené preukazy pre tých žiakov 1. a 4. ročníka. Veď to musí byť takisto preukázané, že je to humenčan a že má právo na to, čo mu ideme dneska schváliť. Materiály jednoducho takéhoto významu buď sú teda podložené, myslím, že pani primátorka vie veľmi dobre, že do Národnej rady sa musia predkladať s dopadmi všetky materiály na rozpočet. A to isté myslím, že očakávame úplne normálne aj my tu, aby sme sa vedeli rozhodnúť, aby sme vedeli, či teda ešte máme nejaký priestor na to, aby sme ešte čosi poskytli, alebo jednoducho povieme, už na to nemáme. A ináč dávam do pozornosti pani kontrolorky zmluvu s prepravcom, aby si ju dobre preštudovala a pozrela, či prepravca plní všetky podmienky, ktoré má v zmluve stanovené. Najmä čo sa týka autobusov. Lebo si myslím, že za tie roky, ktoré tu robí tieto služby, túto zmluvu podľa mňa asi nedodržiava. Takže ak teda máme dosť peňazí, ja osobne nie som proti tomu, ale treba tu jasne povedať dopady na rozpočet a z ktorých položiek, koľko nás to bude stáť. Ďakujem. Pán poslanec, keď sme schvaľovali 30 centov na stravu, tak sme si prerátali, koľko máme dôchodcov v danej kategórii. Lenže tí dôchodcovia niektorí sa nechcú stravovať. Niektorí sa chcú. Dneska sme zistili, aký máme počet a ja som povedala, že keď zavádzame senior a junior kartu a kartu humenčana, schvaľujeme orientačný príspevok, lebo my nemôžeme toho dôchodcu donútiť, aby chodil na obed ani nič. To je na jeho vlastnom výbere, je to benefit. A stále hovorím, že benefity, aj keď novinárky budú písať, čo chcú, že parkoviska sa nezlacnili. No ja nebudem všetkým zlacňovať parkoviska, ani taký návrh nikdy nedám, že tí, čo neplatia dane, aby mali polovičné parkoviska. Tí, čo platia dane a sú zodpovední občania, tým dajme benefit, lebo tí nám pomáhajú toto mesto budovať. My dneska povieme, že môže byť 54 tisíc, ktoré máme v rozpočte, ale ja sa pýtam, my vieme, koľko škola vydá potvrdení, však ja si môžem povedať, že možno polovička bude chodiť autom. A práve preto potrebujeme postupne tieto veci nastavovať. A preto som povedala, že aj v septembri to môžeme prehodnotiť, pretože my potrebujeme nastavovať, pretože my môžeme vypočítať celkový počet dôchodcov, my môžeme vypočítať celkový počet žiakov, ale my nevieme, či to dieťa pôjde, či bude chodiť autom a či si vôbec vyzdvihne takéto potvrdenie zo školy. Takže proste začíname s niečím, čo tu nebolo. Ja chápem, že všetko, čo sa začína, má určité pôrodné bolesti. Aj my budeme týmito prechádzať, tak ako povedala pani poslankyňa Andruchová. Dali sme 0,30 centov, lebo sme si prepočítali všetkých dôchodcov. Zistili sme, že tí dôchodcovia, že to málo. Málo sa nám prihlásilo. Ale to sú veci, ktoré sa nastavujú. Tak ako sa mení zákon, pretože tá aplikačná prax môže byť rôzna. Tak môžeme meniť VZN a môžeme meniť všetko, lebo život ide dopredu, sa vyvíja. A čože my dneska povieme, že ich je toľko, keď my vôbec nevieme, ale my sme si dali všetky žiakov 1-4 a predpokladali sme v tom rozpočte. Preto hovorím, že uvidíme, koľko žiakov si vyberie od septembra potvrdenia, budeme vedieť, koľko im budeme doplácať a potom povedzme, že áno, toľko je žiakov 1-9 a poďme postupne tým ľuďom dávať. Ale vážení pani poslanci, keby tak mesto dobre nehospodárilo, dávať by sme nemohli. A my sme naozaj 2 roky vo vysokom prebytku. Ďakujem pekne, pani poslankyňa Karafová. No, ďakujem za slovo. Pani primátorka, je dobré, ak pre vybrané skupiny obyvateľov vie mesto ponúknuť rôzne benefity, to je fajn, len skúsme sa na to pozrieť aj z iného uhla. V meste Humenné sú lokality, kde napríklad cez víkend vôbec mestská hromadná doprava nepremáva, pretože tie spoje boli zrušené. A ide o lokality, kde je vyšší vekový priemer obyvateľov a tí ľudia by radi využili a myslím, že by to ocenili, keby popri tých výhodách sa mohli tým autobusom aj zviesť. Ja poviem jeden príklad, neviem, ako to je v ostatných, ale poviem ten, kde ma občania oslovili. Ulica Sadová, Jilomického sady a Fučíkové sady, kde ten autobus cez víkend jednoducho nepremáva a ľudia... Tak, ale skúsme to riešiť aj tak, že autobus, ktorý zachádza na sídlisko 2A alebo na sídlisko 3, prejde aj touto lokalitou. Ja si myslím, že ja chápem, že tie kilometre sú zazmluvnené a že mesto podpisuje na istú dobu nejakú zmluvu, ale ja si myslím, že už by sa, keď máme toľko peňazí, nemohlo stať v budúcom období,
že zazmluvníme kilometre tak, že cez tieto lokality neprejde jeden jediný autobus za 2 dní. Jeden jediný. A títo ľudia žijú v meste Humene a platia dane tak, ako všetci ostatní. Takže, neviem. Mali by sme na to pamätať do budúcnosti. Okrem toho, ja si pamätám, že vy ste po svojom zvolení mala aj takú agendu, že ste chcela zavázať autobusy, ktoré budú zvážať ľudí na bohoslúžby nedeľné. To si pamätám, bolo to prezentované aj na humenskej televízii a... Neviem, či... Pani posl... Sa pýtam. Nie, pani poslanka, nebolo to na bohoslúžby, ale bolo to, že v nedeľu, aby ľudia mohli ten autobus prejsť celým mestom. A keď sme si to vyhodnotili, môže k tomu pani vedúca povedať nie, tak tam bolo málo ľudí, dvaja, traja, tak potom mesto musí doplatiť trikrát toľko na tú autobusovú dopravu. Takže nech sa páči, poprosím pani vedúca, nech sa páči. Predstavte si, že ja som to zaviedla, len vy ani o tom neviete. Nech sa páči. Je veľmi ťažké vyhovieť všetkým obyvateľom, pretože niekto má predstavu, že sa potrebuje, budem teraz uvádzať príklad, potrebuje dostať na 13. zo Sadovej na Dubník, ale iný má predstavu o 13.30 zo sídliska pod Sokolejom na Sadovú. Jednoducho faktom je to, že máme uzatvorenú zmluvu vo verejnom záujme na tú mestskú autobusovú dopravu, kde sú okrem iného odsúhlasené aj cestovné poriadky, ktoré v priebehu toho zazmluvneného obdobia nemôžeme meniť. V prípade, že boli požiadavky obyvateľov také, že sa dalo posunúť minimálne, aby stihli začiatok smeny alebo k nejakému spoju a nemalo to vplyv na dĺžku prepravných kilometrov, to sme sa pokúsili a vo všetkých prípadoch sme obyvateľom vyšli v ústrety. Ale nie je možné vyhovieť každej požiadavke pri takej vyťaženosti autobusov, ako máme, najmä z tých okrajových lokalít. Máme predstavu, že pri predĺžení zmluvy sa vyhodnotí vyťaženosť autobusov a sa upraví harmonogram dopravy tak, aby boli čo najviac využité obyvateľmi, aby sa obyvateľia dostali do tých lokalít v tom čase, ako najviac potrebujú. Ale bude si to vyžadovať prehodnotenie zmluvy a vykonanie nejakého dopravného prieskumu, ktorý nám ukáže, z ktorej lokality, v akom čase je potrebné zriadiť aké linky. Pán poslanec Babiak. Ja budem reagovať na tvoje pripomienky o tom, že či sme mohli schváliť alebo nemohli schváliť. Ja si myslím, že z hľadiska prípravy tohto materiálu je to procesne zlé, pretože ak tu vznikajú alternatívy, že ešte žiakom až do 9. ročníka, tak by sme mali dostať materiál, kde by bolo jasne napísané, že pri tejto alternatíve je to taký dopad, pri tejto je to taký dopad a máme na to balík v sociálnom bloku rozpočtu. Tak to si myslím, že tak by sme mali potom možnosť rozhodovať, ale už sociálny, teda stravovanie sme už odsúhlasili, nebudem sa k nemu vracať, pretože tam bola informácia, že myslím len 17 ľudí vtedy požiadalo do toho času, hej, o ten príspevok, takže sme to brali tak, že to je v poriadku, tam sa zmestíme, ale toto tu už je vážny dopad a je to dopad aj do toho, že budeme musieť prispievať prepravcovi. Takže ja bohužiaľ nemám možnosť dať návrh na stiahnutie tohoto materiálu, jeho prepracovanie a znova predloženie. Pani poslankyňa Cirilská, ďakujem. Ďakujem. Súhlasím so všetkým, čo tu povedal pán Babiak ohľadom Mestskej rady. V kapitole 4 sociálna agenda, tam tým, že je tam rozpočtovaných 150 000 eur, myslím si, že ja osobne dávam návrh, a to som dôchodkyňa, aby aj matka s dieťaťom kočiku s trvalým pobytom na území mesta mala bezplatnú mestskú autobusovú dopravu. A vzhľadom na to, že sú tu rôzne návrhy, o ktorých treba hlasovať, myslím si, že by sme vlastne mali tento materiál celý stiahnuť, dopracovať a v septembri sa k nemu vrátiť. Ďakujem pekne. Pani poslankyňa, v septembri budeme vedieť, koľko nám požiada žiakov 1-4 a budeme sa mať vedieť, o čoho odvíjať finančne. Dneska to absolútne nevieme tak, ako sme to nevedeli u dôchodcov, ktorých sme nastavili v januári. A v januári až teraz sa nám ukazuje záujem obyvateľstva, lebo nikoho nemôžete nútiť, nikážemu môžete len pomôcť. Pán poslanec Semancov.
Možno je to zaujímavý materiál, možno tam niečo, no ale v konečnom dôsledku ja som už na začiatku povedal na toho prvého diskutujúceho, teda toho, kto sa prihlásil do rozpravy, že budú nejaké návrhy, tak ako pán kolega Babin navrhol, potom pani kolegyňa Cehelská, tak má to všetko nejaké ratio, ale v konečnom dôsledku musí byť to podložené. Možno to, čo je tu v tomto materiáli, je svojím spôsobom spočítané, že koľko a dohodnuté. Teoreticky možno, že by som sa zaľúbil aj občanom, ktorí nemajú, nie sú vlastníci motorového vozidla, aby zdokladovali, že nemajú motorové vozidlo, aby mohli zdarma chodiť na MHD. Takže tu by sa našli rôzne skupiny ľudí, ktorí by mohli požívať takéto zvýhodnené cestovné. Toto zvýhodnené cestovné nie je. My sme neni prvou lastovičkou na území Slovenska, lebo v mestách rôznych veľkostí sú rôzne zľavy. Tie veci treba teda vyrokovať s prevádzkovateľom MHD a v konečnom dôsledku nejak zakomponovať a myslím si, že aj zaplatiť. Možno, že na mestskej rade to bolo zle interpretované, beriem to späť, z tých 150 tisíc tá čiastka, ktorá bola vyrokovaná, je tam. Ale ja som rád, to, čo som povedal, že ten prvý krok je potrebný, a to je dnes, aby sme tie štyri skupiny schválili, a keď bude, potom sa to postupne bude rozširovať, aby sme čo najviac obyvateľov zahrnuli do toho, aby zvýhodnené cestovné mestskej autobusovej doprave mohli užívať. A my sme tu od toho, aby sme im nejakým spôsobom pomohli, a pomôžeme im vtedy, keď tie veci, ktoré nebudú musieť platiť a mesto za nich vyjedná, vyrokuje alebo uhradí, tak budú to užívať. Preto, keď vám to pomôže, sa možno ospravedlním. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Iba takú krátku poznámku poviem. Musím poďakovať občanom, že mám tu možnosť sedieť v Národnej rade a že sa môžem učiť a možno niektoré prídu veci ku mne svoj ako keď sme začali robiť územný plán, my sme vedeli, že plánujeme nový zákon o stavebnom konaní, o územnom konaní, a keď ste teraz čítali, koľko obcí nemajú územné plány a koľko budú mať problémov, ja viem, prečo sme začali robiť územný plán v meste, aby mesto humenné problémy nemalo. Dneska viem, keď tu dávame skupiny zvýhodnené, ktoré dávame, že chystá vláda zvýhodnenie pre študentov, lebo tam máme študentov, a to bude určite, ako budete počuť, čo sa týka stravy, ubytovania a tak ďalej. Študenti budú štátom zvýhodnení. Čiže nechce, aby sme kolidovali nejakým spôsobom. Čiže vždy, keď predkladáme materiály, naozaj predkladáme aj s tým, že vnímame, čo sa bude diať v štáte, a vnímame, aby tí občania boli skutočne tými benefitami a všetkým rovnako nejakým spôsobom pripravení. Pán poslanec Gavulič. Ďakujem, ja len chcem doplniť, že určite to bolo myslené tak, že to nebude mať dopad pre cestujúcich, ale prirodzene pre mesto, lebo mesto si tú službu objedná. V podstate humenné je v tom ako prvá lastovička a my musíme nejak začať, musíme sa od niečoho odraziť a si myslím, že je to prirodzené, ale a určite to bude pre občanov mesta prospešné. Ďakujem. Pán poslanec Hopta. Ja si myslím, že tu nikto nedebatuje o tom, že áno alebo nie. Tu skôr ide debata o tom, či ešte niečo navyše alebo nie. Viete, všetkému by sme predišli v tom prípade, ak by sme zároveň predložili aj to cenové vyjadrenie alebo to ekonomické zabezpečenie, pretože naozaj zadarmo to nestaneme, treba to zaplatiť. Pozrite, platíme za autobusy 130-135 tisíc eur ročne? Neviem, 130 zhruba. Hej, a chodia tam ľudia od 0 do 70 rokov, alebo ešte viacej. Teraz my z toho rozhrania vekového od 0 až nekonečno svojím spôsobom do 100 vytrhneme 4 roky prvý štvrtý ročník a od 62 vyššie. A za to zaplatíme zhruba 54 tisíc eur, ste nám hovorili, hej? A aj to len do konca roka. No tak potom porovnať s tým, čo dáme 130 tisíc za celý rok, sa mi zdá to prehnáča. Pán poslanec, nemôžem to už komentovať, lebo tie detičky 1 až 4 musia ísť s rodičmi a tie rodičia zaplatia tú dopravu
ale tým rodičom pomôžeme, čo majú tie malé deti. Pán poslanec Mňahončák. Ja som za to, že by ten doplatok išiel pre tie deti, ale som za to, aby najprv sa dali prihlášky na tie školy, budeme vedieť, aký je záujem, koľko nás to bude stať. Aby to platilo od 1. januára napríklad, keď sa to nestihne k 1. septembru. Ale niekomu dať 54 tisíc len takto vyhodiť, že možno tam toľko detí bude chodiť, alebo nebude, pokiaľ to není presne tie žiadosti zo tých škôl pre tých žiakov, pretože niektorí žiaci majú školu pod oknami, hej, že chodia peš a tak ďalej, a niekomu dať paušál 54, s tým nesúhlasím. Pán poslanec, my nebudeme dávať paušál. My budeme dávať len toľko peňazí, koľko sa zviezlo žiakov. Tak ako sme hovorili, jak to, že bude... Jak to skontrolujeme, keď nemáme tie karty? Normálne to skontroluje pán poslanec. Nech sa páči, ak skončila diskusia, poprosím návrhovú komisiu. Ďakujem, pani primátorka. Tak prvý pozmeňujúci návrh dal pán poslanec Babín, že pre žiak, čiže bezplatné cestovné mestskej autobusovej doprave od 1.8.2014 pre žiakov od 1. po 9. ročník. Ja nie som proti tomu, ale musíme vyčísliť to v septembri, to sa k tomu vrátime. Nech sa páči, hlasujeme, prezentujeme sa. Hlasujeme. Návrh neprešiel, ďakujem veľmi pekne, ideme na ďalší návrh. Druhý pozmeňujúci návrh dala pani poslankyňa Cehelská, že doplní do tohto uznesenia pre matku s dieťaťom v kočíku s trvalým pobytom na území mesta Humenné. Ja dávam do pozornosti, čo otcovia s dieťaťom v kočíku, aké to dieťa veľké má byť, či 1, 2, 3 ročné dieťa, neviem. No. Ja si myslím, že... hlasovať. Ja si myslím, že to sú presne také tie návrhy ad hoc, aby sme sa sprezentovali. Takže vás poprosím, v septembri sa k tomu takisto vrátime. Nezahodíme návrh pani Celovské, ale teraz by som vás určite poprosila. Určite sa treba vysporiadať, áno, lebo pre matky, áno, s deťmi alebo pre, áno, rodičov s deťmi naozaj je, áno, dôležité niečo, áno, urobiť a v tom septembri. Nech sa páči, prezentujeme, áno, sa. Aj babka môže byť s kočikom, no. Nech sa páči. Pán poslanec, čo myslela? A v kočiku nemusí byť aj decko. Ďakujem veľmi pekne. Zastupiteľstvo nerozhodlo. Nech sa páči, poprosím ďalší návrh. Poslankyni Cehelskej stiahnuť materiál z rokovania a dopracovať ho. Nech sa páči, prezentujeme sa. Ďakujem, čiže o materiály budeme rokovať. Nech sa páči, poprosím, návrh na uznesenie. Mestské v Humennom schvaľuje bezplatné cestovné mestskej autobusovej doprave od 1.8.2014 pre POA. Žiakov 1. stupňa základných škôl s trvalým pobytom na území mesta Humenné, to znamená 1. a 4. ročník po B, pre občanov mesta vo veku od 65 rokov vyššie a držiteľov preukazu ťažkého zdravotného postihnutia a ťažkého zdravotného postihnutia so sprievodcom a po C držiteľov senior karty. Ďakujem veľmi pekne, poprosím, prezentujeme sa a hlasujeme. Vážení páni poslanci, ďakujem, návrh prešiel. Chcem vám povedať, že po 13. bode, ak dovolíte, by sme skončili 13. bod, by som dala návrh na obednú prestávku. Takže ideme bod číslo 12.
Nech sa páči. Bod číslo 12 je rekonštrukcia sedadiel v divadle. A doplnilo číslo 1 služby rekreačné. Je koľko? Tak som myslela, že 14, podľa starého 13 a podľa 14, keď prerokujeme, máte obednú prestávku po 14, podľa nového číslovania, nech sa páči. Vážení pani poslankyne, vážení poslanci, a predkladám doplnok číslo 1 ceníka poskytovaných služieb správy rekreačných športových zariadení Humenné. Správa rekreačných a športových zariadení Humenné pre rozvoj materiálno-technickej základne športových a rekreačných služieb týkajúcich sa letného kúpaliska doplnená do svojho vybavenia športové a rekreačné potreby lehátka, slnečníky, badmintonové rakety, futbalové lopty a zrekonštruovala ihrisko na plážový volejbal. Z dôvodu udržania úrovne a rozšírenia poskytovaných služieb aj do budúcnosti navrhujeme upraviť ceník poskytovaných služieb v časti letné kúpalisko ostatné služby podľa doplnku číslo 1 ceníku poskytovaných služieb schváleného uznesením mestského zastupiteľstva v menom číslo 347 z dňa 31.10.2013. Tam je tlačová chyba. Ďakujem veľmi pekne, pán poslanec Babiak diskutuje. Ešte čas musí bežať. Minútka ešte musí bežať. Už bola, pán poslanec. Však si sa prihlásil, sa aj piplo, aj všetko urobilo. Nech sa páči, pán poslanec. No, tak aby sme sa dohodli k tej prestávke. Ja točím ako predseda poslaneckého klubu, to znamená, aby bolo jasné, že po ktorom bode bude prestávka. Rekonštrukcia sedadiel v divadelnej sále? Rozpočtové opatrenie mesta Humenné a informatívna správa vlasti rozpočtových opatreniach. Dobre. Dobre, ďakujem. A ináč, keď už tak mám slovo k tomu ceníku, ja si myslím, že už by sme mali prijať takú zásadu, že stále ten, kto bude predkladať návrhy na zmeny cien, tak nám vyčísli aj nejaké dopady. Aké dopady to bude mať do výnosov, aj do nákladov, lebo náklady tam sa dajú spočítať, aj vieme, koľko stoja, neviem, koľko chcete tých lopt a tak ďalej. Ale bolo by dobre, že koľko predpokladáte z toho aj nejaký výnos, aby sme vedeli pri tom rozhodovaní povedať, že možno by sme vám povedali, že asi to je malá, nízka cena, že možno, že ju treba navýšiť, ale tak nevieme. Ďakujem. Ďakujem pekne, poprosím návrhu komisiu na návrh na uznesenie. Ďakujem za slovo. Mestské zastupiteľstvo v Humennom schvaľuje doplnok číslo 1 ceníka poskytovaných služieb s platnosťou od 24. júna 2014. Ďakujem veľmi pekne, nech sa páči, beží k tomu čas. Prezentujeme sa, pardon, a hlasujeme. Ja už som pri ďalšom bode. Prezentujeme sa a hlasujeme. Ďakujem pekne, návrh prešiel. Ideme k ďalšiemu bodu, bod číslo v starom programe 12, teraz 13, rekonštrukcia sedadiel divadelnej sále. Materiál predkladá pani riaditeľka Marta Hemelenková. Dobrý deň prajem, vážené poslankyne, vážení pani poslanci. Máte pred sebou materiál rekonštrukciu sedadiel divadelnej sále. Je to fakticky taký materiál na prípravu a realizáciu verejného obstarávania na rekonštrukciu v divadelnej sále. Sú tam určené podmienky, pretože my ešte stále nevieme, koľko to bude vlastne stáť. Môžeme vychádzať len z projektu, ktorý bol vypracovaný v roku 2010. Mal byť realizovaný v roku 2010 až v rokoch 2012. V týchto materiáloch sú trošku iné ceny, ako my sme urobili rozpočet a predbežný finančný, zámer. Počítame okolo tých 90 000 eur. Čisto len na výmenu a pokrytie koberca. Samozrejme, že chceme, aby tam najprv predchádzalo verejné obstarávanie. Áno, samozrejme. A potom následne by sme tie peniaze vyčlenili, pretože nevieme predpokladať, ako ešte taká rekonštrukcia tu nebola urobená, divadelnej sály a vlastne kina, lebo sa nám ľudia pravidelne sťažujú, že tie sedačky nie sú v poriadku, takže asi tak. Dôležité je to verejné obstarávanie, pretože aj to, čo bolo pred tie ceny, ktoré sú uvedené v tej
v tom projekte z roku 2010 sú úplne iné a takisto aj počet sedadiel neostane zachovaných. Tých 462 sedadiel určite neostane, pretože keď chceme komfortnejšie sedenie, musí to byť širšie a tým pádom sa nám ukrojí z toho priestoru. Ďakujem pekne, keďže sa nikto neprihlásil do diskusie, poprosím návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Humennom schvaľuje prípravu a realizáciu verejného obstarávania na rekonštrukciu sedadiel divadelnej sále za týchto podmienok. Finančné krytie sa upresní na najbližšom zasadnutí mestského zastupiteľstva z ušetrených finančných prostriedkov a vyhlásenie súťaže na rekonštrukciu sedadiel bude zrušené, respektíve uzatvorenie zmluvy o realizácii bude obsahovať podmienku o jej zániku z dôvodu nezabezpečenia vyššie uvedených finančných prostriedkov určených na realizáciu rekonštrukcie. Ďakujem veľmi pekne. Poprosím, prezentujeme sa a hlasujeme. Ďakujem veľmi pekne, návrh prešiel. Rozpočtové opatrenie mesta Humenné číslo 3/2014 a informatívna správa vlastných rozpočtových opatrenia číslo 3/2014. Poprosím vedúcu finančného oddelenia, aby prinesla materiál. Nech sa páči. Myslím, že informatívna správa o vlastnom rozpočtovom opatrení nevyžaduje komentár. Sú tam len zapracované účelovo určené finančné prostriedky v príjmovej a výdavkovej časti rozpočtu. Pokiaľ ide o rozpočtové opatrenie číslo 3, tak potrebujeme schváliť povolené prekročenie príjmov a výdavkov vo výške 738 805 eur. Čiže postupne vysvetlím, o čo sa jedná. V príjmovej časti rozpočtu správne poplatky vo výške 29 230 eur vykryjú výdavkovú časť rozpočtu vo forme 28 730 eur príspevok pre správu rekreačných a športových zariadení. Účel je ten, ktorý je uvedený v dôvodovej správe. A 500 eur cirkvi na kosenie ako bežný výdavok. Potom je tam transfer na vojnové hroby, účelová dotácia formou vo výdavkovej časti príspevku pre technické služby mesta. Potom je tam transfer z Envirofondu, určený ako kapitál vo výdavkovej časti rozpočtu na nákup vozidla pre technické služby na BRO, biologický odpad, keďže celková čiastka tohto vozidla je vyčíslená na cirka 171 500 eur, tak tam potrebujeme aj spolufinancovanie. To bude vyčíslené pri presunoch, o ktorých budem hovoriť. Čiže 95 000 je zapracované a potom je tam tieto čísla, o ktorých som teraz hovorila, je povolené prekročenie príjmov a výdavkov. Povolené prekročenie finančných operácií vo výške 1 367 781 potrebujeme urobiť preto, že mesto žiadalo zo štátneho fondu rozvoja bývania úver na kúpu ďalších 43 BE nájomných na Komenského. A predpoklad je, že aj zo štátu dostaneme dotáciu na výstavbu týchto bytov 608 000. A novela zákona o rozpočtových pravidlách umožňuje túto rozpočtovú zmenu schváliť v mestskom zastupiteľstve najneskôr do 31.8. Čiže robíme to preto, že predchádzame znemožneniu tejto rozpočtovej operácie, ak by náhodou tieto dve zložky, položky teda boli schválené neskôr. A čiže to je 608 000 je v tom povolenom prekročení a 1 322 000 je tá finančná operácia, vrátanie prevodu z rezervného fondu 45 000 na dotácie cirkvám. To je Ačko, Bčko a teraz presuny. Tak pokiaľ ide o presuny vo výdavkovej časti rozpočtu, tam sa jedná o čiastku usporenú na základe verejného obstarávania akcie revitalizácia parku na sídlisku 1 vo výške 150 000 eur, ktorá by sa rozdelila následovne
na spolufinancovanie spomínanej výšky toho vozidla BRO 76 500, na rekonštrukciu miestnych komunikácií 51 500 a na prenosné pódium pre Mestské kultúrne stredisko formou príspevku kapitálového 22 000. Spolufinancovaním na nákup toho vozidla technické služby sú vlastnými tržbami sú v rámci možnosti svojho rozpočtu dokážu teda spolufinancovaním prispieť vo výške 12 000 eur a týchto 12 000 teda by sme im ako zriadovateľ skrátili príspevok a tých 12 000 by sme použili opäť na rekonštrukciu miestnych komunikácií. Na realizáciu schváleného projektu e-mesta potrebujeme zabezpečiť v rozpočte mesta spolufinancovanie vo výške 15 740 eur na tento rok. A to by sme dokázali, ako to už bolo dneska spomenuté, z programu 4. A ešte z rezervy školstva vo výške zhruba 141 000 by sme preinvestovali 23 200 na výmenu okien nášho majetku, budovy na Lesnej ulici, kde sa nachádza cirkevné gymnázium. Toľko k všetkým týmto zmenám, ktoré vám tu predkladáme formou rozpočtového opatrenia číslo 3. Ďakujem veľmi pekne. Poprosím, nasleduje v rozprave pán Lopanič. Ďakujem za slovo. Ja ako predseda Komisie dopravy a verejného poriadku dovolím si povedať, že na našej komisii riešime najviac podnetov od občanov. Sú to najmä podnety týkajúce sa parkovacích ploch. Ide najmä o sídlisko 3, sídlisko pod Sokolejom. Všetci vieme, aká je tam hustota motorových vozidiel, aký je tam počet parkovacích ploch. Keďže vidím, že sa ušetrilo na akcii revitalizácia parku, navrhujem, aby 22 000 eur, ktoré boli určené kapitálovému príspevku na obstarávanie prenosného podia pre Mestské kultúrne stredisko, sa presunulo 11 000 eur na vybudovanie spevnených ploch. A keďže som aj rodič neplnoletých detí a vidím, s akou radosťou a nadšením sa chodia hrať deti na novo vybudované detské ihriska, tak zvyšných 11 000 navrhujem na vybudovanie ďalších detských ihrisk. Ďakujem. Pán poslanec Babiak. Z toho, čo je tu predložené, aj v tej dôvodovej správy, zase sa vrátim k správe rekreačných a športových zariadení, vidíte, že záväzky podľa tie splatnosti, ktoré správa ešte má, k termínu spracovania tohto návrhu na rozpočtové opatrenie boli 75 730. My im vieme vykryť podľa možností, ktoré momentálne sú, aj keď pani primátorka hovorí, že peňazí je dosť. Tak nerozumiem, prečo im chceme vykryť len 23 150 a nie ešte ten zbytok 47 000, čím by sme už mali problém starých záväzkov v správe športových a rekreačných zariadení, dúfam, definitívne vyriešený. Preto by som bol rád, aby tento problém, keďže znova opakujem, peňazí je vraj dosť a vieme to urobiť, tak aby si to mesto zobralo za svoje a v najbližšom rozpočtovom opatrení už aby bol definitívne tento problém za nami, pretože už sa ťahá dosť dlho. A čo sa týka napríklad tých presunov, jak to navrhuje pán kolega, no tak je to síce zaujímavé, potom ale tiež treba povedať, že čo budú priority. Ja si myslím, že prioritami by mali byť skôr parkovacie miesta pre občanov, pretože vieme, aké sú problémy na týchto sídliskách a dokonca som ochotný tento návrh jeho podporiť, aj keď si myslím, že to je veľmi malá čiastka na to, aby sme vyriešili celkový problém parkovacích miest na území mesta Humene. Ďakujem. Ďakujem pekne. Pán poslanec Babiak, takto by som chcela povedať, že každý máme právo na svoj názor, ale ja s vami tento názor nezdielam. Lebo od začiatku, keď sme zistili, že tam 300 000 eur zlým šafárením chýbalo v rekreačných službách, tak tvoja prvá
veta bola, však im vykryme z peňazí, máme ich dosť. Ale veď my tie peniaze ideme rozdeliť, to sú všetko dane občanov mesta. Prečo my by sme na volejbalistov, basketbalistov, ktorí od rána do večera hrajú zadarmo, tí, ktorí mali tam zlé zmluvy v bowlingu na súkromných podnikateľov, zobrali občanom dane, kde my môžeme postaviť ihriska a tak ďalej. Veď tí občania za to nemôžu. A teraz poviem, aký je medzi nami rozdiel. Vieš, medzi nami rozdiel je v ponímaní alebo myslení ekonomiky taký, že ja ich chcem naučiť hospodáriť a preto, ak budú nevykryté niektoré veci, preto im dávame teraz iba tých 23 tisíc, aby sa oni sami snažili získať príjmy. A keď všetko bude podľa dobrej konštelácie hviezd, ja som si vypýtala, aké sú príjmy za športovú halu, pán poslanec, za čo ma tak strašne kritizujete, že som povedala, že od 17. hodiny sa bude hala komerčne využívať, lebo doteraz tam nemal prístup skoro nikto. Dneska majú za porok 2014 taký príjem športovej hale, ako mali za kedysi za celý rok. Čiže presne je o tom, že nielen prísť a zobrať dane, ktoré dali občania povykrývať všetky diery, ale je to o tom, aby sme aj tie rekreačné služby prinútili hospodáriť, ale keď ich chceme prinútiť hospodáriť, tak im musíme dať aj možnosť. A keď my im nedáme možnosť, že športová hala je za euro, ako bola kedysi od rána do večera, od vidím do nevidím, na čom oni majú mať nejaký príspevok? A tí ľudia tam majú 200-300 eur plat. Tak si všetci musíme povedať, že aj volejbalisti, aj basketbalisti, aj mamičky s kočíkmi, všetci sme občania tohto mesta a tie dane musíme prerozdeľovať nejakým takým spôsobom. To je najľahšie povedať, že tu vznikla diera, však im ju zaplatajme. No len niekto tú dieru urobil. Takže hľadajme aj tých zodpovedných a snažme sa do budúcna, aby ten rozpočet mesta nebol v prebytku taký, aký je 500 tisíc eur, ale aby bol ešte viac. A ja si myslím, že uvidíme, ako skončia v septembri, aké budú mať príjmy a potom si povedzme, to sa ťahá dlho, pomôžme im, pridajme im finančné prostriedky, uzavrieme túto kapitolu, ale ja chcem aj napriek tomu, aby sa vyšetrilo, kto tam tie resty urobil a aké zmluvy popodpisoval. Lebo takto je to stále presne, takto tu bolo za celé obdobie, že je jedno, kto tu niečo zošafaril, však čo, vykryme im to z rozpočtu mesta, jaký my máme problém? No nie. Však už naučme ľudí a všetkých tých, ktorí sú riaditelia a ktorí boli riaditelia, nech sú zodpovední za niečo. Ja by som sa chcela spýtať pána poslanca mňa, on čaká, že keď mu spravia na jednej stavbe rest 300 tisíc, či príde a povie, však vykryme to tú stavbu, však čo, nič sa nestalo. Stalo sa. A v tom je rozdiel medzi myslením možno tvojim, alebo iných poslancov opozičných a mojim myslením, pretože chcem tu zaviesť nejaký poriadok. Ďakujem. Pán Babiak. Tak, že ty tam poveruješ tam postupne tých riaditeľov na to, aby sa učili šetriť. Ja si myslím, že riaditeľ sa poveruje na to, aby tam riadil, a nie aby sa tam učil riadiť. To je prvá vec. Druhá vec je, vypočuj si záznam. Druhá vec je, pred chvíľou sme schválili zmeny zmluv nájomných, kde sa hovorí, že v podstate kluby nebudú platiť nič. Hej, ty tu teraz hovoríš, že akože mali platiť. No tak tiež si treba uvedomiť, že čo teda je tu pravda, či toto, čo sme schválili, alebo zase bude niečo iného, zase posuniete možno hranicu od 17. hodiny na 12. hodinu, aj keď neviem, na základe akých právomocí ten riaditeľ príslušný to urobil, pretože malo by to byť súčasť cenníka a schválený cenník je nejakým spôsobom právoplatný. Ďakujem. Pán poslanec, ja také výrazy nič nepoužívam. Volejbalový klub, nebudem teraz presne citovať, cel viac ako 3800 hodín. Tieto bude mať podľa tejto zmluvy vykryté z peňazí mesta. Ale nehnevaj sa, nebude rozhodovať o tom, aby profesionálny hráč, ktorý nikde nepracuje, nemohol po obede odohrať tréning alebo do obedu, aby sa nikto do tej haly nemohol z iných občanov dostať. Preto sme tam dali časové obmedzenie a o tom sa bude rokovať. Ale 3800 hodín dostanú. Dostanú. A budeme vedieť, že tých 3800 hodín stojí toľko. Lebo všetko, čo je zadarmo, mňa vieš, čo učili, že tie obedy zadarmo sú tie najdrahšie. A tie vaše za euro stali ma to, že sme museli presunúť 300 tisíc eur, tie vaše nájmy za 1 euro. Ďakujem pekne. Pani poslankyňa Cehoska. Ja sa chcem opýtať pani riaditeľky Kasky.
na to pódium treba 22 tisíc či 11 tisíc, keď pán Lopaniš navrhuje 11 tisíc zobrať. A že všetko zobrať, hej? Tak ja nemám taký názor, ja si myslím, že Kaska robí veľmi pekne, už dlhšie a že to prenosné pódium naozaj potrebujú. A poďalšie, pán Lopanič, súhlasím s tým, že treba robiť odstavné plochy aj kadečo iné, ale pri tej príležitosti sa opýtam, prečo nemáme schválený menovitý zoznam oprav miestnych komunikácií a chodníkov na rok 2014 a že na sídlisku 3 za celé 4 roky sme takmer nič neurobili. Tam je už neúnosná situácia s parkovaním tiež. Ďakujem. Tam sme postavili garáže, pani kolegyňa, proti ktorým si ty hlasovala, aby mali ľudia kde parkovať. Vieš, ja neviem, či sedíme všetci na jednom zastupiteľstve. Niektorí sedia na inom asi. Však tam sme hlasovali, koľko tam išlo garáži postaviť? 24. 24. Ja žiadneho kamaráta tam nemám. A vyprosím si takéto, bola verejná súťaž, vážení páni a dámy, a ty si hlasovala proti garážom, aby tam ľudia mali kde parkovať. Ja neviem, či my sedíme všetci na inom zastupiteľstve. Pán poslanec Hopta. Ja sa len chcem ospravedlniť z ďalšej časti rokovania. Ďakujem. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Poprosím návrh komisiu o návrh a poprosím o hlasovanie. Ďakujem za slovo. Tak je tu návrh pána poslanca Lopaniča k rozpočtovému opatreniu číslo 3 z roku 2014, ktorý navrhuje výdavky v rozpočtovej klasifikácii upraviť takto. Vypustí sa príspevok pre mestské kultúrne stredisko aktivita P6, jedna funkčná klasifikácia 08203 v sume 22 tisíc eur a doplní sa aktivitou P1, aktivita 7, funkčná klasifikácia a ide na dve podpoložky 717002/52 11 tisíc eur a na podpoložku 717002/52 11 tisíc eur, to znamená, že na rekonštrukciu detských ihrisk a na rekonštrukciu spevnených plôch. Prezentujeme sa a hlasujeme. Ďakujem pekne, návrh prešiel. Informatívnu správu o vlastnom rozpočtovom opatrení číslo 3 z roku 2014 do dňa 23. marca 2014 zverejnené na webovej stránke mesta ako povolené prekročenie príjmov a výdavkov vo výške 529 415 eur na prenesený výkon štátnej správy z toho na školstvo 529 000 eur 004 v zmysle paragrafu 5 odsek 6 zásad o pravidlách rozpočtového procesu mesta Humenné a schvaľuje rozpočtovým opatrením číslo 3/2014 po A. Povolené prekročenie príjmov a výdavkov vo výške 738 805 eur, povolené prekročenie finančných operácií vo výške 1 367 781 eur a presuny rozpočtových prostriedkov vo výdavkovej časti plus minus 200 940 eur. Prečítame si rozpis zmien rozpočtu rozpočtovým opatrením podľa klasifikácie a programov. Príjmy, správne poplatky 29 230 eur, transfer na vojnové hroby 6 295 eur, transfer na kúpu 45 bytových jednotiek nájomných bytov, 43, pardon, bytové jednotky nájomných bytov 608 280 eur, transfer z Envirofondu kapitálovi 95 000 eur,
prevod z rezervného fondu 45 000 eur, dlhodobý úver zo štátneho fondu rozvoja bývania na kúpu 43 bytov, 1 322 781 eur, spolu to činí 2 106 586 eur výdavky. Aktivita 3, projekt MSTA 9 207 eur, a aktivita tam ešte ekonomická za 6 533 eur, potom P1 aktivita 5, kúpa 43 bytových jednotiek, ekonomická aktivita s číslom 712001/111 608 280, a to isté s ekonomickou aktivitou 712001/45 1 322 781 eur. Vozidlo na BRO 95 000/ z čiastky, teda z ekonomickej 714005/111, to bolo 95 000, a z ekonomického 714005/52 76 500. Revitalizácia parku 150 000, minus, správne 150 000, rekonštrukcie MK, a to sme mali, čiže bolo 51 500 plus 11 000, a rekonštrukcie MK 12 000, a rekonštrukcie DI plus 11 000. Ďakujem pekne. Poprosím. Ešte? Ešte to máme ďalej. Výmena okien 23 200 eur plusom. Senior strava minus 15 740. Príspevok technickým službám minus 12 000. Príspevok, druhá aktivita, príspevok technickým službám plus 6295. Potom minus ten príspevok Mestskému kultúrnemu stredisku, čiže tých 22 000 už nič. Dotácia cirkvám 500 eur a 45 000 eur, a príspevok správe rekreačných a športových zariadení 23 150 eur a plus 5 580 eur, a rezerva školstva minus 23 200 eur. Spolu je to 2 106 586 eur. Ďakujem, nech sa páči. Prezentujeme sa a hlasujeme. Ďakujem veľmi pekne, návrh prešiel. Vážené kolegyne, kolegovia poslanci, milí prítomní, poprosím vás teraz, je 13.07 do 14.00, vyhlasujem obednú prestávku, prajem vám dobrú chuť a vidíme sa na ďalšej časti rokovania zastupiteľstva. Vážené pani poslankyne, vážení poslanci, budeme pokračovať po prestávke. Budeme pokračovať bodom číslo 15. Správa o ukladaní inventarizácie majetku, záväzkov, rozdielu majetku a záväzkov mesta Humenné ku dňu 31.12.2013. Materiál predkladá vedúci odboru majetkového, pán inžinier Derenin. Čas beží na možnosť prihlásenia sa do rozpravy. Tak ak pán vedúci a poverený vedením chce niečo naviac povedať, nech sa páči, materiál v písomnej podobe. Materiál v písomnej podobe sa pozostáva z dvoch bodov. Zabezpečenie vykonania inventarizácie a z priebehu a výsledkov inventarizácie. Základná konštatácia tejto inventarizácie je, že stavy jednotlivých majetkov a záväzkov uvedené v inventúrnych súpisoch boli za každú účtovnú jednotku porovnané s účtovným stavom, respektíve s podsumahovými účtami ku dňu 31.12.2013, na základe čoho inventarizačné rozdiely neboli zistené. Ešte môžeme vypichnúť dva také body. Z výsledkov vykonanej inventarizácie majetku je zrejmé, že v priebehu roka 2013 u dlhodobého majetku mesta došlo k narastu obstarávacej ceny o 2 710 526 eur, čím celková hodnota majetku mesta prekročila v účtovnom stave 100 527 498,64 eur. Ďakujem.
A ja ďakujem. Do rozpravy sa prihlásil jeden pán poslanec Babin. Nech sa páči, máte slovo. Ďakujem. Takisto sme to mali na majetkovej komisii. Sme konštatovali, že niektoré projektové dokumentácie sú vypracované a už roky sú v šuflíku a bolo za to veľmi veľa peňazí zaplatených. A sa mi to zdá neseriózne, že vypracujeme, niektoré sú i, pozriem sa, rok 2008, 6 roky staré a nerealizujú sa. Je to podľa mňa chyba, že tieto projektové dokumentácie si dáme vypracovať a potom stoja v šuflíkoch. Ďakujem. Tak viete, to takto rozprávať virtuálne, to je veľmi ľahko. Niektoré projekty sa z objektívnych dôvodov nerealizovali, niektoré zo subjektívnych. Konkrétne tú vec, ktorú si spomínal, tak určite sa to bude realizovať, čiže netreba to zatracovať, tento projekt atletickej dráhy, tartanovej dráhy na hrnčiarskej, teda na ihrisku pri hrnčiarskej škole. Ale možno sú niektoré projekty, ktoré aj z tých dôvodov, že neboli majetkoprávne správne pozemky, tak jednoducho a dodnes nie sú, tak nie je možné realizovať. Pán kolega Sukovský má faktickú. Ďakujem pekne, pán zástupca. Ja chcem len pripomenúť, že za akým účelom bol tento materiál vyhotovený. Samozrejme, vieme o tom, že veľa projektov v meste existuje, ktoré nie sú realizované, tak ako si povedal, majú objektívne aj rôzne iné príčiny. Väčšina objektívnych príčin je v tom, že nie stále vieme nájsť peniaze, ale účel tohoto materiálu bol ten, aby sme jednoducho mali prehľad každý jeden o stave majetku v meste a samozrejme práve očakávame na takéto niečo ten podnet, aký bol aj teraz napríklad daný, že tie realizačné projekty, ktoré sú už robené, mohli by sme začať niekedy konať. Poprípade môže mať aj niekto iný ešte doplňujúci návrh, že čo s budovami niektorými, čo s majetkami, ktoré mesto spravuje a z ktorých napríklad nič nemá. Takže ďakujem pekne. Pani kolegyňa Cehelská, faktická. Doplniť pána Babina len tým, že mám to tu, že taká štúdia futbalového štadióna, Rahar, uhradený v 12. roku, 3000 eur, a štúdia stavby rekonštrukcie nadstavba budovy mestskej polície 2280 eur. Čiže aj za tie štúdie v podstate platíme. To je na doplnenie toho, čo pán Babin. Keďže sme ukončili rozpravu, poprosím predsedničku návrhu komisie, aby predniesla návrh na uznesenie. Ďakujem, pán zástupca. Čiže mestské zastupiteľstvo v Humennom berie na vedomie správu o vykonaní inventarizácie majetku, záväzkov, rozdielu majetku a záväzkov mesta Humenné ku dňu 31. decembru 2013. Počuli ste návrh na uznesenie. Prezentujme sa. Ďakujem pekne. Budeme hlasovať. Za 18, proti nikto, zdržal sa nikto. Uznesenie sme schválili. Ďalším bodom dnešného rokovania je bod číslo 16. Plán kontrolnej činnosti hlavnej kontrolorky a útvaru hlavnej kontrolorky mesta Humenné na druhý pôrok 2014. Materiál predkladá pani doktorka Čandová. Beží čas, možnosť prihlásiť sa do rozpravy. Ak pani doktorka nemá k tomu nič, tak keď nám uplynie čas. Poslanec Babiak. Do minúty. A sa môžu hlásiť ešte. Dobre, ďakujem pekne. Sa ospravedlňujem, ale mal som nejakú stránku, som vybavovala, tak sa ospravedlňujem. Že meškám chvíľu. Končím možnosť. Ďakujem pekne, končím. Môže sa prihlásiť pán poslanec Babiak.
plánu kontrolnej činnosti na mesiac september navrhujem zaradiť bod kontrola zadania projektovej prípravy verejného obstarávania a realizácie investičnej akcie podchod rekonštrukcia. Všetko, pán poslanec, ešte niečo? Stačí. Ďakujem vám pekne. Nech sa páči, pán poslanec Ferko. Ja by som sa chcel spýtať hlavnej kontrolky, ako to vyzerá so kontrolou v oblasti HESKY a či sú nejaké nové poznatky v tejto oblasti. Ďakujem pekne. Pani poslankyňa Cehelská a potom pani kontrolke, pán poslanec, tak môžem dať hlas? Ďakujem pekne. V zmysle všeobecne záväzného nariadenia číslo 92 z roku 2008, paragraf 10, zúčtovanie dotácií predkladá prijímateľ dotácie na príslušný odbor mestského úradu, z rozpočtu, ktorého bola dotácia poskytnutá, tento odbor overí splnenie podmienok použitia dotácie. Zároveň v tom istom paragrafe bod 6 hovorí, kontrolu oprávneného použitia finančných prostriedkov dotácie vykoná kontrolný útvar mesta. Preto do plánu kontrolnej činnosti hlavnej kontrolórky a útvaru hlavnej kontrolórky na druhý polorok 2014 navrhujem z plánu na august 2014 vypustiť bod 1, kontrola nakladania s vyradeným majetkom v správe rekreačných a športových zariadení, nahradiť bodom kontrola vyúčtovania dotácií za rok 2013 u prijímateľov dotácií nad 2655 eur. Všetko. A tamto nemusíme kontrolovať po 2600, pani poslankyňa. Čiže jedných budeme kontrolovať a druhých nebudeme. Áno, ja by som to dala celkovo, že aj teraz kontrolovať všetkých, nie? Prečo by sme jedných vynechali? Prečo by ste mali dotáciu po 2600 eur? Ďakujem veľmi pekne. Nech sa páči. Poprosím návrh na uznesenie a hlasovanie. Ďakujem za slovo. Tak navrhová komisia obdržala dva návrhy pozmeňovacie. Prvý je pozmeňovací návrh pána poslanca Jozefa Babiaka, ktorý k bodu plán kontrolnej činnosti navrhuje doplniť v mesiaci september druhú kontrolu zadania projektovej prípravy verejného obstarávania a realizácie investičnej akcie podchod rekonštrukcia. Tak budeme hlasovať. Áno. Prosím, prezentujme sa a hlasujeme. Ďakujem veľmi pekne, návrh prešiel. Nech sa páči, poprosím druhý návrh na uznesenie. Zariadení, nahradiť, čo tu je, bodom, kontrola vyúčtovania dotácií za rok 2013 u prijímateľov dotácií nad 2655 eur. Ja s tým nesúhlasím, lebo už keď kontrolujeme, tak kontrolujeme všetkých a nielen na 2600. Pani Celská, vy ste mali nižšiu dotáciu, nie, tak vás nebudeme kontrolovať. Nech sa páči. Poprosím vás, prezentujme sa a hlasujeme. Ja ich doplňujem. Samozrejme, zastupiteľstvo nerozhodlo. Ďakujem veľmi pekne. Nech sa páči, pokračujeme ďalším bodom. Ako celok, hej, pardon, dobre, tak pokračujeme ako celok. Poprosím, aby sme odhlasovali tak, ako prešli zmeny. A ešte poprosím, pardon, pán poslanec Ferko dal otázku, ako prebieha kontrola v Humenskej energetickej spoločnosti. Nech sa páči, pani kontrolorke, dám vám. Ale preušila som hlasovanie. Dajme ešte ako celok, zahlasujeme a potom pán poslanec. Dobre, nech sa páči, dajte uznesenie ako o celku. Činnosti hlavnej kontrolórky a útvaru hlavnej kontrolórky na druhý pol rok 2014.
Ďakujem veľmi pekne, poprosím páni poslanci, páni poslankyne, prezentujeme sa. Nech sa páči a hlasujeme. Ďakujem veľmi pekne. Návrh ako celok prešiel. Poprosím pani kontrolku, aby povedala, ako prebieha kontrola Humenskej energetickej spoločnosti, ktorú zastupiteľstvo odsúhlasilo. Nech sa páči. Takže informácia o kontrole nakladania s majetkom mesta v Humenskej energetickej spoločnosti. Poprosím pani kontrolku. Trošku vyššie si daj mikrofón. Tak. Za rok 2010 so zameraním na investovanie finančných prostriedkov mesta do investičných akcií. Túto informáciu ste dostali minulé zastupiteľstvo v informatívnej správe o výsledkoch kontroly, ale zopakujem to v podstate ešte raz takto verbálne. 18. septembra 2013 bolo v zmysle zákona o finančnej kontrole a na základe plánu kontrolnej činnosti zaslané konateľom spoločnosti doporučenou poštou oznámenie o začatí a predmete následnej finančnej kontroly, ktoré sa malo uskutočniť 18. októbra 2013 o 10. hodine v kancelárii kontrolorky mesta. Na hore uvedené stretnutie sa konatelia nedostavili a svoju neprítomnosť neospravedlnili. Následne dňa 28. novembra bol zaslaný obidvom konateľom doporučený list, v ktorom som ich požiadala v zmysle zákona o finančnej kontrole o poskytnutie a doručenie do kancelárie originálnych dokladov a ostatných písomností a informácií potrebných na výkon následnej finančnej kontroly v lehote do 10. januára 2014. Takisto nebolo doručené. Dňa 9. decembra ma navštívil inžinier Bavoľár, riaditeľ Humenskej energetickej spoločnosti. Na stretnutí som ho informovala o vyžiadaní originálnych dokladov na výkon následnej finančnej kontroly v požadovanom termíne, aj o tom, že vlastne partnermi pre kontrolu, teda pre otvorenie aj následný postup pri výkone kontroly sú konatelia spoločnosti, ktorí sú štatutárni zastupcovia. Takže neobdržali sme žiadnu písomnú ani ústnu informáciu k predmetu kontroly ani požadované doklady a preto teda nie je možné v kontrole pokračovať. Následne 21. januára 2014 bol zaslaný list z Humenskej energetickej spoločnosti, podpísaný inžinierom Bavoľárom ako konateľom spoločnosti, čo teda je v rozpore s tým, čo uvádza výpis obchodného registra, ktorý informuje o tom, že všetky potrebné doklady k zdokladovaniu investícií za rok 2010 sú k nahliadnutiu na v meste. Sú tam aj účtovné doklady, ktoré sú súčasťou účtovnej evidencie. Takže na základe uvedených skutočností, podľa môjho názoru, a teda zvažujem aj nejaké iné právne kroky, nie je možné ďalej pokračovať o výkone následnej finančnej kontroly, preto nebolo možné ani kontrolu uzatvoriť, nakoľko sa nedostavili ani na jej otvorenie, ani nepredložili doklady súvisiace s predmetom následnej finančnej kontroly. Ďakujem pani kontrolorka. Ďakujem pán poslanec možno aj za takúto otázku, ale ja nedám, aby som sa k tomu neozvala. Vážení poslanci, vážení občania tohto mesta, sme svedkami toho, že médiá veľmi rada, ale to sú len médiá miestne, ktoré možno niektoré majú veľmi blízko, alebo majú aj možno majiteľov z určitých skupín, o ktorých rozprávame, jednoducho napíšu, že zažalovali mesto Humenné o 180 tisíc eur škody. Ja sa pýtam, ako mohlo mesto urobiť škodu, keď nie sú schopní, aby mesto išlo na kontrolu, aby predložili materiály, nie sú schopní dneska tie materiály predložiť a vyfabulujú nejaký súdny spor, samozrejme pred voľbami, však prečo neumožnili kontrolu, však to skontrolujme, povedzme, ak my im robíme škody, alebo sú tam problémy, príde kontrolka a to bude následne hovoriť. Ale sú o tom plné noviny. Bez toho, aby sa spýtali novinárky a napísali a spýtali sa, česť výnimkám, česť celoslovenským médiám, ktoré informujú objektívne. A my sa nemôžeme dosadiť na kontrolu, ale veľmi ľahko sa píše, že mesto spôsobuje škody, mesto spôsobuje to. Však keď som taký čistý, tak prídem a predložím papiere, však mesto je akcionár, mesto tam má svoje peniaze, mesto má tam svoj majetok.
Takže mne už sa naozaj zdá niekedy, že treba si položiť otázku, kto robí v prospech občanov tohto mesta. Ďakujem veľmi pekne. Skončili sme tento bod a ideme na bod číslo 17 v starom návrhu 16. Návrh na udelenie ocenení mesta v roku 2014. Nech sa páči, bod predkladá primátorka mesta. Všetci ste obdržali písomné materiály, kde máte napísané, aké nám prišli návrhy do dnešného dňa alebo do dňa vydania materiálov na udelenie ocenení mesta Humenné za rok 2014. Boli navrhnutí spoločnosť klinickej onkológie Humenné, tá bola navrhnutá opakovane, Zdenka Šelingová, reholná sestra milosrdných sestier Svätého Kríža, ktorú navrhol pán Babin, pán Kurtek, pán Mocák. A potom ešte v športovej oblasti boli navrhnutí pán Rudolf Andoga, cena za rozvoj a podporu športu in memoriál. Jozef Štafura, futbalová legenda, tréner žiakov EŠK Futura a Imrich Štefan za rozvoj a podporu športu futbalových žiačok a žien. Ale tieto ceny sa budú udeľovať, alebo je čas na ich udelenie, alebo respektíve podanie až do 30. novembra. Nech sa páči, otváram k tomuto bodu diskusiu. Ďakujem, keďže ubehol čas, pán poslanec Lopanič. Ďakujem veľmi pekne, keďže na mestský úrad došli 3 návrhy na udelenie ceny mesta, z toho 2 opakovane. Môžeme oceniť troch, čiže za klub Smer, sociálna demokracia a ZDS navrhujem oceniť aj firmu inžiniera Jaroslav Čola Reinter so sídlom na Fidlíkovej ulici 5577 v Humennom. Neviem, či mám predstaviť tú firmu, alebo... Máte súhlas firmy? Áno, je súhlas. Ďakujem pekne. Keďže nikto iný. Ďakujem veľmi pekne. Takže... Poprosím vás, pán doktor Bukovčík, môžem? Môžu sa podávať návrhy aj priamo na zastupiteľstve? Môžete nám to objasniť? Nech sa páči. Neviem, teraz to máme upravené všeobecne záväzným nariadením. Keď to máme všeobecne záväzným nariadením, tak asi postupujeme podľa toho, čo je vo všeobecne záväznom nariadení. Ale nemám ho pred sebou, lebo som k tomuto bodu ho neobdržal, takže neviem povedať, že či sa môžu aj na tomto, keď je v nariadení nejaký dátum. No, pani Mocáková, poprosím. Vo všeobecne záväznom nariadení je určený dátum do 31. mája daného roku. Po každom návrhu poslanca treba dať hlasovať. Dobre, takže máme návrhy poslancov. Keďže máme iba koľko návrhov? 3 akurát. 2, to jeden je opakovanie. No, veď tvojim 3. Veď tvojim 3. Je potrebné dávať tajne hlasovať, či zahlasujeme verejne? Môžeme takto? Dobre. Takže nech sa páči, poprosím návrhovú komisiu, aby dala návrh na hlasovanie. Čiže neskôr pozmeňujúcom návrhu. Alebo prepáčte, chce pani Cehlská, že dáva volebná, tak poprosím volebnú komisiu, nech dá návrh na hlasovanie. Ale vy navrhujete. Ďakujeme pekne. Keďže verejná, nech sa páči, poprosím pani Andruchovú. Čiže neskôr by sme dali hlasovať o doplňujúcom návrhu, ktorý predložil pán poslanec Lopanič, aby cena mesta Humenného bola schválená aj pre firmu Reinter. Nech sa páči, prezentujeme sa. A hlasujeme. Ďakujem veľmi pekne. Návrh prešiel, nech sa páči, poprosím ďalší návrh. Takže ideme teraz hlasovať o celkovom návrhu. To znamená, že
Návrh na udelenie ocenenia mesta Humene v roku 2014. Mestské zastupiteľstvo Humenom schvaľuje udelenie ocenenia cena mesta Humene pre spoločnosť klinickej onkológie Humene, potom Zdenku Šelingovú, reholnú sestru milosrdných sestier Svätého Kríža a firmu inžiniera Jaroslava Pčolu Reinter so sídlom na Fidlikovej ulici v Humennom. Ďakujem pekne, poprosím, návrh na uznesenie máme, poprosím prezentáciu. Ďakujem. A hlasujeme. Ďakujem vám pekne. Keďže mám právo ako primátorka mesta navrhnúť cenu primátorky mesta, chcela by som z tohto miesta povedať, že ako primátorka mesta navrhnem ocenenie takisto zamestnávateľom mesta Humenné a zamestnancom, pretože vieme, že naozaj obdobie krízy bolo veľmi ťažké. Mesto prešlo určitými možno aj priaznivými krokmi, aj nepriaznivými, ale tým zamestnávateľom, ktorí zamestnávajú občanov mesta Humenné a tým, ktorí dokázali uchovať pracovné miesta a ktorí sa starajú, tak tým by som chcela navrhnúť. Mám už pripravené firmy, poprosím vás, ešte konzultujem s jednou firmou, tak nebudem ju momentálne uvádzať, ale budú to firmy, ktoré pôsobia na územie, respektíve platia dane do mesta Humenné. Ďakujem. Pristupujeme k ďalšiemu bodu. A to je bod 17, určenie platu primátorky mesta Humenné. Nech sa páči. Môžete sa prihlásiť do diskusie. Keďže je povinnosťou zo zákona každý rok prerokovať plat primátorky mesta, poprosila by som potom pána zástupcu, aby sa ujal tohto bodu. Nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Predkladám tento materiál. V písomnej podobe ho máte. Zo zákona je povinnosť určiť plat primátora alebo primátorky mesta Humenné každý rok, vzhľadom k tomu, že štatistický úrad každý rok teda do určitého termínu vyhlási za predchádzajúci rok, čiže v roku 2014, za rok 2013, priemerný zárobok v národnom hospodárstve, čo je jeden z podmienok a potvrdení, kedy mestské zastupiteľstvo teda prerokuje a schváli plat primátorky. Ten je navrhnutý, priemerná mesačná mzda v národnom hospodárstve za rok 2013 vyčíslená štatistickým úradom je stanovená suma 824 eur krát 2,89, to je koeficient, ktorý je zo zákona veľkostná kategória nášho mesta do 50 tisíc a je to plat minimálny, teda bez nejakého navýšenia, základ 2382, musí to byť uvedené v zápisnici, takže takto to je. Ďakujem vám pekne. Keďže nikto sa neprihlásil do diskusie, poprosím návrhu komisiu, že berie na vedomie. Ďakujem za slovo, pani primátorka. Mestské zastupiteľstvo v Humennom určuje plat primátorky mesta Humenné vo výške 32 382 eur mesačne s účinnosťou. Jani, 32 tisíc eur, keby som mala, tak treba. Milión. Ale milión. Vidím, že mi doprajete. 2382 je? 2382. Hrivny, áno, hrivny. Áno, takže 2382, no to bolo eur mesačne s účinnosťou od 1.1.2014. Áno, dobre, takže 32 tisíc hrivn by som jedine mala. Dobre, čiže opäť musím povedať, je to minimálny plat, lebo pred chvíľou tu bolo o tom rokovanie s pánom Hoptom. Je to plat, ktorého sa, teda nemôžem ho odmietnúť, akože, lebo mi patrí zo zákona a nie je tam ani tak, ako som hovorila pred 4 rokmi, že si plat nenavýšim, nezoberiem žiadne odmeny, tak som to vykonávala celé 4 roky. Nech sa páči, prezentujeme sa, hlasujeme. Ďakujem vám pekne.
Bod sme ukončili. Ja ani nic nerob zo škriatkou. Určenie rozsahu výkonu funkcie primátorky na funkčné obdobie roku 2014 až 2018. Poprosím pána zástupcu opäť, aby uviedol tento bod. Keby ste boli, ďakujem pekne. Znovu je to paragraf 11 odstavec 4 písmeno I. Zákon 369 z 90. roku o obecnom zriadení je povinnosť určiť rozsah výkonu funkcie primátora na funkčné obdobie, teda 2014-2018. A keďže nevieme ešte, kedy budú voľby vypísané predsedom Národnej rady, tak je potrebné na celý schváliť pracovný úväzok. A tu je navrhnuté, aby bol ten pracovný úväzok teda na celý. Ďakujem pekne, keďže nikto nemá k tomuto, sa neprihlásil do diskusie, nech sa páči, poprosím návrh komisiu o návrh na uznesenie. Ďakujem. Mestské zastupiteľstvo v Humennom určuje rozsah výkonu funkcie primátorky mesta Humenné na celé funkčné obdobie opäť, alebo primátora, alebo primátorky mesta Humenné na celé funkčné obdobie 2014 až 2018 na plný pracovný úväzok, to je 1,0. Ďakujem pekne, nech sa páči. Poprosím, prezentujeme sa a hlasujeme. Ďakujem pekne, návrh sme skončili. Bod číslo 19. Bod číslo 19 poprosím inžiniera architekta Ondreja Semanca, môjho zástupca, aby ho uviedol. Nech sa páči a poprosím časomieru. Materiál máte v písomnej podobe. Názov je Petícia Polskálka komunitné centrum. Neviem, do akej miery to teda si pamätáte, ale myslím, že každý z nás vie, že pri základnej škole na v osade Podskalka bol svojho času taký sklad uhlia, potom už ten sklad uhlia nepotrebovali, potom tam niečo dobudovali na čierno, nikdy to nebolo povolené ani skolaudované, ale nazvali to Rómske komunitné centrum. Dnes, keď to poznáte, škoda, že tu nie sú fotky, je to v dezolátnom stave, tak ja viem veľmi dobre, že teda nikto to tam nepošiel na schvál urobiť, a určite nie z občanov mesta, ale rozobrali to, čo sa dalo rozobrať. Keďže sme sa báli, novinári nás vyzývali, pýtajú sa všetko možné, tak sme dali zrobiť statický posudok, keď sme dostali petíciu občanov. Petícia občanov nás žiada, tu sú fotky, a petícia občanov, nejakých 313, alebo koľko je tu, tak nás žiadajú, aby sme to nejakým spôsobom riešili. Oni to využívali na stretávanie sa, na bohoslúžby jedno s druhým. Tak sme dali zrobiť statický posudok a statický posudok, ja by som to nejakým spôsobom prečítal, tak je tu napísané, že z týchto dôvodov zohľadom na bezpečnosť práce navrhujem odstrániť stavbu objektu komunitné centrum, lebo môže dôjsť k vážnym škodám aj nielen na majetku, ale aj na ľudských životoch, tak to je v dezolátnom stave. Preto je v materiáli napísané to, čo je napísané, navrhnuté, aby sme to doplnili do investičnej akcie mesta na rok 2014 a nejakým spôsobom sa tým zapodievali a tým, tak ako na mestskej rade sa nám pýtali, že či každú petíciu takto preberáme, no každú nie, lebo keď alebo 5 ľudí sa podpíše pod nejakú petíciu, že nechcú, aby sa zrušil chodník, ktorý nikto nechce rušiť, no tak jednoducho určite to nebudeme vás zaťažovať s tým. Ale tu ide o nejaké ďalšie postupy a v zmysle zákona je potrebné takéto veci prerokovať, lebo je to v kompetencii mestského zastupiteľstva a 300 ľudí je 300 ľudí. Takže len toľko. Či, prosím, návrh na uznesenie.
Mestské zastupiteľstvo v Humennom berie na vedomie petíciu obyvateľov Podskalky týkajúcej sa komunitného centra a návrh na doplnenie investičných akcií mesta Humenné na rok 2014 schvaľuje doplniť do investičných akcií mesta Humenné na rok 2014 do tabuľky číslo 2 a tabuľky číslo 3 vybudovanie nového komunitného centra na Podskalke. Ďakujem veľmi pekne. Poprosím, prezentujeme sa a hlasujeme. Tak vybudovanie alebo oprava tam bude, robíme tam projektovú dokumentáciu, lebo to tam môže niekoho zabiť. Ďakujem pekne, návrh prešiel. Pokračujeme ďalším bodom, sú to majetkové veci. Bod číslo 1, odpredaj pozemkom pod garážami na sídlisku pod soukromým vlastníkom garáži. Materiál uvádza vedúci majetkového pán inžinier Derenin. Vážená pani primátorka, pani poslanci, pani poslankyne. Ďalším bodom je odpredaj pozemkov pod garážami na sídlisku pod Sokolejom vlastníkom garáží. Na základe nájomnej zmluvy zo 17.6.2009 uzavretou medzi mestom Humenné a firmou Befor vyplýva mestu Humenné povinnosť odpredať pozemky vlastníkom jednotlivých garáží. Táto povinnosť vyplýva z článku 6 bodu 5 nájomnej zmluvy číslo 114 z roku 2009. Uvedených 13 vlastníkov garáží predložilo zmluvy o kúpe garáží a zároveň tieto zmluvy sa nachádzajú aj na porealizačnom zameraní stavieb na geometrickom pláne 1432 8810 / 34 / 2009. Ďakujem. Pani poslankyňa Cehoska. Súhlasím s tým, lebo nám to vyplýva zo zmluvy, ale ja chcem navrhnúť popri tom bode jedno uznesenie, lebo poznajú, aká je situácia na vytváranie odstavných plôch a na tom, ako je v takmer v každom meste problém s parkovaním. Chcem navrhnúť takéto uznesenie. Mestské zastupiteľstvo žiada hľadať lokality na výstavbu garáži v rozptýle v meste Humenné. To sme už robili kedysi, termín 30. september 2014, zodpovedná vedúca odboru výstavby územného plánu a životného prostredia a poverený vedúci odboru správy majetku a podnikateľských činností. Nože sem tam ešte vieme v meste nájsť lokality, kde ešte nejaké garáže by sa mohli postaviť. Tak sa postavilo, teraz neviem presne koľko, na trojke ešte ďalších garáží. Aj teraz viem povedať na trojke, kde ešte by sa dalo. Čiže v celom meste, keby sme ešte pohľadali a tým pádom ľuďom vyjdeme v ústrety. Ďakujem pekne, pán poslanec Manco. Poprvé, mne je to divné, lebo my prerokovame odpredaj pozemkov pod garážami na sídlisku pod Soklom vlastníkom garáží. My sme sa zaviazali v tej nájomnej zmluve s firmou Befor, ten garážový areál, že ho vysporiadáme takýmto spôsobom, že teda predáme tým vlastníkom, ktorí majú zmluvy o budúcich zmluvách. No, ale mne je to divné, pani kolegynka, že pri tomto bode navrhnem niečo iné. To tak nesúvisí to s tým, lebo my predávame tým 13, ktorí všetko zdokumentovali. A my priebežne hľadáme, monitorujeme možnosti, kde by sme mohli predať. Ja neviem, kto bol a kto nebol, možno ty si nebola za, aby sa nejaké garáže predávali. Niekto určite tu nebol, čiže nie sme všetci jednotní v tom, ale hľadáme, monitorujeme na území mesta, kde by ešte mohli byť garáže, keď to nie je niekde v území takom, kde je ochranné pásmo jedno z druhým. Poslanec Urťak. Taký dotaz. Druh pozemku orná pôda. Keď tam stoja garáže, už to nemôže byť orná pôda. To muselo byť vybraté, nie? Stále to tak je zatiaľ. Aj? Pri zapise sa to. Čiže vlastne môže stávať na ornej pôde? Tam je predchádzajúci súhlas. Je tam súhlas, určite. Ja som vždy bral, že stávanie nemôže sa začať na ornej pôde, no tak môže sa mýlim. Na to máš predchádzajúci súhlas, keď už to mám takto povedať. A
predchádzajú súhlasy na to, aby ti vydali stavebné povolenie. Stavebné povolenie by ti nedali, keby si nemal predchádzajú súhlas. A keď má skolaudované, to znamená, že si to postavil, tak vtedy kataster potom zmení kultúru. Orná pôda na stavebný pozemok. Ale ja sa teším, že sa pán Kurtek opýtal, lebo to sú všetko také resty bývalého vedenia. Povydávali ste súhlasy presne na orných pôdach, na cudzích pozemkoch. Mňa tu teraz vydiera tam pán Váľo z Trojky, že ste dali súhlas na cudzom pozemku robiť eurofondy. Čo ste vy tu porobili, tak toto naozaj, čo my teraz musíme všetko napravať, to je úžasné niečo. Pani poslankyňa, ešte kým sa prihlásiš, aby si vedela, tretiu pešiu zónu, ktorú ja som už dokončovala fyzicky, ako fyzicky stavbou, ako za mojej čas primátorky, ste vydali na cudzom pozemku, kde pán Váľo chce mesto, ja tomu takto hovorím, že tlačiť k múru. Ja vám poviem, že v Alibabe ste vydali na cudzom pozemku, sme to museli spätne robiť s pozemkovým fondom. Urobili ste projekt za 1 000 000 korún, ktorý sme dodnes sa nerealizovali, no na cudzích pozemkoch ste vydali stavebné povolenia. Však to je dačo úžasné. Dobre, Michal, že sa pýtaš, lebo aj toto bola vaša kapusta, ktorú konečne my sme natlačili do súda, poviem to, a že konečne tým ľuďom dávame do poriadku, lebo to bol taký neporiadok, že ja som ešte toto nezažila, čo som zažila tu a čo pán Semanco koľkokrát bol hore pri tých ľuďoch a koľko tu bolo rokovačiek, to naozaj ani, a nechcem to rozprávať, lebo myslím si, že nestojí to za reč, lebo to stalo spustu práce. Nech sa páči, pani poslankyňa Cehlovská. Všetko, čo tu bolo zlé, ale ja sa pýtam, kto robil... Som povedala o cudzích pozemkoch. Áno, všetko sme tu robili zlé, len ty robíš všetko dobre. Ja sa pýtam, kto robil porealizačné zameranie na južnú zónu a kto robil kolaudačné rozhodnutie. No, v roku 2012. Pani poslankyňa, čo sa týka... Isté sme sa to úmyselne urobilo. Pani poslankyňa, súd vám zastavil... Súd vám zastavil tretiu pešiu južnú zónu. Súd, museli sme to ísť odblokovať na súde. Územné rozhodnutie bolo vydané, stavebné bolo vydané, bola rozbita celá. Ale nebudem prosím, ale kľudne, pani poslankyňa, príď, ja ti to aj písomne nafotím, kde ste všade podávali tieto veci, čo sme museli urobiť. Ja s tým vôbec nemám problém to zdokumentovať. Len pre Boha sa tu teraz nehrajme na všelijaké otázočky. Pán poslanec Kurťák. Kraj, lebo hovoríš, ste urobili a pozeraš na mňa. Ja dokiaľ sa dobre pamätám, tu si sedela vedľa mňa, jak poslankyňa, a ja som bol tiež poslanec. Hej? Čiže vlastne tak, jak ja som tu bol, keď hovoríš, že ste to urobili, tak aj ty si to bola, keď sme to urobili. Hej? Takže nedá sa tak celkom povedať, že pozeraš na mňa, urobili ste. Hej? Tak som bol poslanec, jak ty si bola poslankyňa. Nie, ja som povedal, že si to správne povedal, pretože keď ide materiál do zastupiteľstva, tak v tomto materiále je napísané, že je všetko vysporiadané, Michal. No. Čiže mohol si tu sedieť aj ty, aj ja. No. A až potom sa dodatočne dozvieme, že pozemky nie sú vysporiadané. Veď predsa povedzte nám, či nám niekto napísal, ja nie na teba pozerám, ja hovorím bývalé vedenie. Ja sa pýtam, či si dostal niekedy materiál, alebo tam napísané, že je to na cudzích pozemkoch. No nikdy sme taký materiál nedostali. Teraz nerozprávam o poslancoch, ale rozprávam o tom, aké sa materiály predkladali na zastupiteľstvo. Ďakujem veľmi pekne. A nikto nehovorí, že sa tu robilo všetko zle, ale aspoň by som si priznala, že teda áno, bolo to všetko vydané, tieto veci boli vydané na cudzích pozemkoch. Ešte pani Cehlovská, nech sa páči. Vedení. No. Takže neháš tu všetko na mňa. A ja sa pýtam, kto urobil porealizačné a kto skolaudoval. My sme skolaudovali a dali sme určite veci do poriadku. Niekto urobil nech sa na cudzích pozemkoch. Pán Dereni, nech sa páči. A znenie je. Mestské zastupiteľstvo v Humennom žiada hľadať lokality na výstavbu garáži v rozptyle v meste Humenné. Termín 30. september 2014, zodpovedná vedúca odboru výstavby územného plánu a životného prostredia a poverený vedúci odboru správy majetku a podnikateľských činností. Nech sa páči, hlasujeme. My predbežne hľadáme, len potom, čo v septembri predáme, pani poslankyňa, keď si hovorila, že nič nebudeme predávať. Na zdravie. Nech sa páči. Hlasujeme. Nech robia čo. Ďakujem.
pekne, nech sa páči, poprosím návrhovú komisiu o ďalší návrh. Pred sebou. Mestské zastupiteľstvo v Humennom schvaľuje v zmysle článku 6 bodu 5 nájomnej zmluvy číslo 114 z roku 2009 zo dňa 17.6. paragraf 9a odsek 8 písmeno B zákona 138 z roku 91 zbierky o majetku obci v neneskorších predpisov článku 7 bodu 5 písmena B zásad hospodárenia a nakladania s majetkom mesta a GP číslo 14328810-34 2009, ktorý bude použitý pri prevode nehnuteľnosti. Odpredaj mestských pozemkov vlastníkom garáži podľa nižšie uvedeného zoznamu za cenu vo výške 26,60 eur na meter štvorcový v katastrálnom území Humenné v lokalite sídlisko pod Sokolejom. Prečítam iba mená žiadateľov. Inžinier Marian Lukáč a manželka, magister Jaroslav Petrík, doktor Stanislav Horský a manželka, inžinier Marian Kačmar, Petra Puškárova, Rudolf Dorko a manželka, lekáreň Média, Stanislav Blicha a manželka, Peter Majerík, Marian Ruman, inžinier Vladimír Labanc, Radovan Jenčo a manželka, Vasil Fedorko a manželka. Veľmi pekne ďakujem, poprosím, prezentujeme sa, hlasujeme. Ďakujem pekne, návrh prešiel. Bodom 20 alebo 21 majetkom bod číslo 2 je zámer mesta Humenné odpredať mestské pozemky firme Kaiser SRO, Plackova 1, Bratislava. Prosím vás, dôvodnite návrh, podľa ktorého bolo požiadané pán Derenin, na základe čoho a čo chcú na tomto pozemku daná firma robiť. Nech sa páči. No, mestská rada odporúčala zrušiť pôvodný zámer, preto prezentujem zámer upravený. Na základe doručenej žiadosti od spoločnosti Kaiser Plankova 1 85101 Bratislava odkúpenie mestských pozemkov CKN 40410-42 v odmere 745 m štvorcových, druh pozemku zastavené plochy a nádvoria a CKN 40410-45 o 169 m štvorcových. Takisto druh pozemku zastavené plochy a nádvoria. Žiadateľ je vlastníkom hotela Alibaba a pozemkov priľahlých. Svoje podnikateľské aktivity chce rozšíriť aj na okolité mestské pozemky za účelom rozšírenia parkovacích miest, vybudovanie detského ihriska a vytvorenia parkovej zelene. Mesto Humenné v prípade odsúhlasenia predaja zriadi na parcele CKN 40410-45 ojmire 169 m štvorcových vecné bremeno za účelom výstavby verejne prístupných parkovacích miest. Ďakujem vám pekne, pán poslanec Mňaunčak. Chcem povedať jedno k tomu, pretože ja som dávno vyhlásil na mestskom zastupiteľstve, že budem podporovať všetky aktivity podnikateľov. Takisto, ak mne bolo vyčítané odpredaj pozemkov, ktoré som vybudoval nie pre seba, pre firmu, ale pre verejnosť, keď bolo umožnené mne, aby som ja vybudoval parkovacie plochy pre verejnosť, budem hlasovať takisto za tieto parkovacie miesta, pretože to len zväčší komfort tohto hotelu. Ďakujem. Poslanec Babiak. Tak, ak rešpektujeme zásady hospodárenia a nakladania s majetkom mesta, tak ako prvé by sme mali brať do úvahy, že podľa osobitného zreteľa sa môžu predávať pozemky priľahlé do výmery 100 m štvorcových. Cirka. Po druhé, je tam navrhovaná cena 20 eur za meter štvorcový. Ja dávam pozmeňujúci návrh za cenu podľa zásad hospodárenia a nakladania s majetkom mesta, článok 8, bod 5, zóna A. Ešte raz, podľa zásad hospodárenia a nakladania s majetkom mesta, článok 8, bod 5, zóna A. Ďakujem. Ďakujem. Pán poslanec, tieto pozemky sú bez prístupu, sa tam nemôžeme dostať. Trvalo si povedať vtedy, keď sú to pozemky vedľa
Trvalo si povedať, lebo tam nie je ďalší súkromnásik, keď sme si brali hotel, myslím, že zbrali, nie, po mesto pod seba, následne mesto predalo súkromnému podnikateľovi hotel, vtedy si trvalo povedať, že či tie pozemky, ktoré sú tam tie kusy, ono sa to zdá, že veľa, či ich mesto vôbec môže využiť. Pre mesto sú absolútne nepoužiteľné, musíme ich kosiť a zriadzujeme vec, ten premen, aby sa tam ľudia mohli aj teda verejne parkovať, aby tam mohli ísť na detské ihrisko. Nech sa páči, pán poslanec Sukovský. Ďakujem, pani primátorka. Tu žiadosť sme samozrejme prerokovali na Komisii pre správu majetku a podnikateľskú činnosť. Mali sme na to rôzne názory, vzhľadom k tomu, že tu zazneli také šumy, že sme v predvolebnom období a nemáme predávať a nemáme robiť. Môžeme mať na to rozličný názor, ale komisia aj všetko, celý parlament musí fungovať samozrejme, že ďalej. To znamená, že sa zaoberáme aj takýmito vecami a v plnej miere berieme zodpovednosť aj za to, že je to síce ešte pol roka, tuším, do volieb alebo ako, ale nemôžeme teraz pozastaviť kúplne chod mesta. Vážení, nemôžeme teraz prestať robiť len preto, lebo budeme prijímať nejaké rozhodnutia, ktoré sa niekomu možno budú páčiť viac a niekomu menej. Čo sa týka návrhu ceny, ako, tak samozrejme je to vec na diskusiu. Pokiaľ by to bol pozemok, aj my sme si mysleli na to, že je to niečo prístupné, niečo verejne použiteľné, ale v podstate k tomu pozemku sa nemá niekto iný možnosť, akým spôsobom dostať. To znamená, že musíme uvažovať aj o tom, že pre mesto bude výhodné, keď ho vôbec predá, akože ináč bude nepoužiteľné a naviac sa bude musieť o neho starať. Ďakujem. Poslanec Babiak. Ja si myslím, že to nemá vôbec nič spoločné s tým, čo sme urobili, čo sme kúpili, čo sme predali. Jednoducho zásady, článok 6.7, bod 6 hovoria jasne, že prípady prevodu majetku hodné osobitného zrateľa sú najmä bod B, prevod prilahlých pozemkov stavbám alebo pozemkom žiadateľov do výmery cca 100 metrov štvorcových. Ja len opakujem toto, čo tu máme napísané a toto by sme mali ctiť. Ďakujem. Pán poslanec Manco. Myslím si, že to tu bolo povedané. Ja, koľko chcete prípadov, že toto zastupiteľstvo nič také nerešpektovalo, žiadnych 100 metrov štvorcových, ale 200, 300, 400 metrov štvorcových čestne predalo za cenu, aká bola navrhnutá. Tak tu zo severnej strany je železnica. Od železnice sa k tomu pozemku nikto nedostane. Akurát maximálne kosy technické služby to môžu. Nič iné sa tam nedá, len parkoviska a nejaké detské ihriska postaviť. Tam je ochranné pásmo železnice, vážený. 40 až 60 metrov to je v ochrannom pásme železnice. To nie je to taký lukratívny pozemok, jak sa niektorí bijú cez prestávku do prs, že čo my všetko chceme tu predať. To, čo nevieme užiť, a nech to užíva ten, čo to chce užívať a má na to peniaze. Takže my doteraz za 15 rokov, za 20 rokov sme s tým nič neurobili. Len na príťaž nám to bolo. Ďakujem, poprosím návrhovú komisiu. Ešte prepáčte, že ma také niečo navrhol. Pán poslanec Babiak, ty si navrhol elektronickou súťažou predať budovu polície, lebo si veril, že aké zlaté vajco tu máme. Štyrikrát sme ju predávali, nikto nechce. Auta ste vykladali, aké máme na meste auta, ak ich budeme predávať. Všetky sú tam odstavené, všetky. Hrdzavé, tam sú, nikto ich nechce zobrať v tomto meste. Tak fakt, keď máme niečo kosiť a udržiavať, tak sa netvárme, že čo my tu ideme robiť. Nech sa páči, pani poslankyňa. Chcem sa spýtať najskôr, budeme zvlášť hlasovať o každom pozemku? Prosím? Zvlášť budeme hlasovať o každom, lebo je tu toho viacej unblock. Kajs, ak sú dva spolu podľa mňa. Dobre. Tak ešte chcem sa spýtať potom pán poslanec. Dobre. Nestihla zapísať všetko. Nestihla som si zapísať. Ja, pardon. Lebo nemám zapísané. Ďakujem. No tak ako, a kde je ten nový? Tak najskôr skús pozrieť. Čiže najskôr to, čo dáva pán poslanec Babiak. Chvíľučku. Čiže to sa, čo sa týka ceny, čiže žiada, aby bola cena určená podľa zásad hospodárenia s majetkom mesta a nakladaním s majetkom mesta podľa článku 8 bodu 5 platí zóna A. To je jeden pozmeňujúci návrh. Páči, prezentujeme sa.
Hlasujeme. Návrh neprešiel, respektíve nerozhodol ďalej. Uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Humennom schváľuje zámer mesta odpredať mestské pozemky, ktoré sú zapísané na liste vlastníctva číslo 4970 takto. CKN 404.1/42 o výmere 745 m štvorcových druh pozemku zastávané plochy a nádvoria v katastrálnom území Humenné a parcelné číslo CKN 4041/45 o výmere 169 m štvorcových druh pozemku zastávané plochy a nádvoria v katastrálnom území Humenné. Zriadenie vecného bremena za účelom výstavby verejne prístupných parkovacích miest na pozemku parcelné číslo CKN 4041/45 o výmere 196 m štvorcových spôsobom ako prípad hodný osobitného zreteľa. Všetko? To znamená, že ak tam máme vecné bremeno, áno. Bremeno, to znamená, že mesto má, mesto bude kontrolovať, čo na tom parkovisku bude a nemôže ho uzatvoriť, nech sa páči. Kde je cena? Ešte cena. A toto? Aha, spoločnosti Kaiser odpredať, SRO Planková 1, Bratislava, IČO 35721171 za cenu, to je 20 eur za meter štvorcový. Dobre. Nech sa páči, prezentujeme sa a hlasujeme. Návrh neprešiel o dva hlasy. Ďakujem pekne. Nech sa páči, ideme na druhý odpredaj. Zámer mesta Humenné odpredať mestské pozemky Petrovi Vysočanskému. Bola doručená žiadosť mestu Humenné od Petra Vysočanského Lipova 750/2 Humenné o odkúpenie mestského pozemku CKN 4041/44 o výmere 610 m štvorcových druh pozemku zastávané plochy a nádvoria. Žiadateľ je vlastníkom bývalej výmenníkovej stanice pri C15, súpisné číslo 5587 a pozemku 4038. Tieto nehnuteľnosti odkúpil od mesta na základe výsledku obchodnej verejnej súťaže. Vo svojej žiadosti predstavuje účel a zámer naloženia s odkúpenými nehnuteľnosťami, zdôvodňuje potrebu pozemku za účelom navýšenia parkovacích miest a udrženia travnatých ploch s výsadbou bez ďalšej výstavby. Takisto sa tento zámer by mal byť schválený dôvodom hodným osobitného zreteľa. Chcem povedať, že mesto Humenné predalo výmenník, kde ja som takú astronomickú sumu a nečakala, že mesto dostane 65 000 eur a je to prístupová cesta alebo prístup, aby mal tento podnikateľ k tomuto výmenníku. Nech sa páči, pán poslanec Babiak. Podobne ako v predchádzajúcom prípade, bez ohľadu na to, že kto je žiadateľ, ja si myslím, že keďže máme zásady, ktoré sme si stanovili preto, aby sme mali nejakú cenovú mapu pre predaj pozemkov v zóne A, tak ten istý návrh uznesenia pozmeňujúci, ktorý som dával v predchádzajúcom prípade, dávam aj v tomto prípade, to znamená za cenu podľa zásad hospodárenia a nakladania s majetkom článok 8 bod 5 zóna A. No, ďakujem. Ja takto poviem, že ceny, ktorý pán poslanec rozpráva, že sú nejaké zásady. To sú nejaké zásady, ktoré sme si my povedali, že sú zásady. A ak prejde hlasovanie, v poriadku, ak neprejde, dám urobiť znalecký posudok, pán poslanec. Lebo vymyslené zásady, ktoré si vymyslel zastupiteľstvo, sú len zásady. Ak ho schválilo kedysi dávno, takže pôjdeme podľa znaleckého posudku, pretože fakt pozemky sú nevyužiteľné. Ale nech sa páči, pán poslanec Babiak. Pani primátorka, nemusíš ma strašiť. Ja nestraším, chráť Bože. Lebo ten návrh padol aj na mestskej rade a pán zástupca ma presvedčal o tom aj ostatní, že to môže dopadnúť celkom tak a ešte koľko zaplatíme na znalecký posudok. Dajú robiť znalecký posudok, mne to je jedno, ja ho budem rešpektovať. Ďakujem. Dám vám poslanec. Len hovorím, že je to na zváženie, že ľudia nemajú prístup k budovám, respektíve chodia po mestskom majetku,
a že si ho chcú odkúpiť, vysporiadať, ktoré my musíme kosiť a sa o to starať a my tam prístup absolútne nepotrebujeme. Nech sa ešte niečo, pán poslanec Babín, nech sa páči. Ja len chcem podotknúť, že tie zásady sme schválili tu ako zastupiteľstvo. Myslím, že ako pani primátorka si ich podpísala. A čo k tomu dodať? Čo záväzne? My sme to nerobili, ale dobre. No, pani poslankyňa Celská. Ja chcem povedať, že cenová mapa nie je len tak do ľuftu urobená, ale je preto, aby sme mali rovnaké podmienky pre všetkých. A poďalšie, tie pozemky sa dajú aj prenajímať. My ich nemusíme predávať. No ale keď sa niekto, pani poslankyňa, vybudovať za niekoľko tisíc eur asfaltovú plochu, tak asi by si to rád kúpila, keby mali to bremeno. A teraz viete, my to tak prirovnávame, že keď niekomu predáte v zóne A 400 alebo 500 metrov štvorcových, kde si môže postaviť prevádzku, a niekomu predáte takýto slížik, kade bude len chodiť, tak to máte pravdu. To je rovnaký meter pre každého. No, to naozaj. Nech sa páči. Prosím, návrh na uznesenie. Dobre, takže jeden pozmeňujúci návrh, ktorý dal pán poslanec Babiak, žiada, aby cena za 1 meter štvorcový bola určená v zmysle článku 8 bodu 5, aby to bola zóna A. Je to v zmysle zásad o hospodárení nakladaní s majetkom mesta. Sa páči, hlasujeme. Návrh neprešiel, poprosím ďalšie uznesenie na hlasovanie. Takže ďalší návrh nebol, tak ideme podľa toho, čo máme. Mestské zastupiteľstvo v Humennom schváľuje zámer mesta odpredať pozemok parcelné číslo CKN 40041/44 o výmere 610 m štvorcových, druh pozemku zastávané plochy a nádvoria v katastrálnom území Humenné Petrovi Vysočanskému, Lipová 750/2 Humenné, za cenu 20 eur za meter štvorcový, spôsobom ako prípad hodný osobitného zreteľa v zmysle paragrafu 9a odsek 8 písmena e zákona Slovenskej národnej rady 138 z roku 91 zbierky o majetku obci v znení neskorších predpisov a podľa zásad hospodárenia nakladania s majetkom mesta článku 7 bodu 2 písmena c bodu 5 písmena e ako prípad hodný osobitného zreteľa. Dôvodom odpredaja pozemkov je majetkoprávne vysporiadanie pozemkov priľahlých k pozemkom vlastným za účelom rozšírenia parkovacích plôch a vytvorením parkovej zelene. Všetko už iba diskusia. Ďakujem veľmi pekne, poprosím. Prezentujeme sa, hlasujeme. Osobitný zreteľ, tento návrh neprešiel. Mesto Humenné dá vypracovať znalecký posudok a následne sa k tomu vrátime. Ďakujem veľmi pekne. Ideme ďalší bod a to je bod interpelácie. Poprosím časový limit, aby sa poslanci mohli prihlásiť. Thank you.
Ďakujem. Pekne, pán poslanec Babin. Ďakujem. Od riaditeľa technických služieb budem požadovať vysvetlenie. Bol som na tom verejnom zhromaždení na ulici Gašanovej, čo bolo v bode v územnom pláne mesta spomínané. A tam ma ľudia sa opýtali, budem chcieť písomné vyjadrenie, lebo pán riaditeľ to zdedil, tento problém. Vybudoval sa mostík na pole a je veľký úzky. Oni si veľmi nemôžu pomôcť a nemajú jak chodiť na tie polia. Či je možnosť rozšíriť tento mostík, to je jedna vec. Chceli, aby som sa verejne to opýtal. A druhá vec je, už som pred dvoma rokmi, pán prednosta mi môže to dosvedčiť, pýtal sa na problém, že medzi na Dubníku a medzi ulicami, napríklad Javorovou, myslím tam Ružovou, sú a Dubníkom a poliami, boli také voľné plochy, že by sa tí ľudia mohli dostať na tie polia. A v súčasnosti sú tieto plochy niektoré, buď sú zatarasené, alebo sú úplne zaplotené, čiže tí ľudia sa nemajú ako dostať. Či mesto s tým niečo mieni robiť? Písomnú by som potreboval. Ďakujem. Pán poslanec Gregorovič. Ja by som chcel v prvom rade, tu mám nejaké podnety od obyvateľov, poďakovať za naťahanie čiarne sídlisku 3 na parkovanie technickým službám. A zároveň by som chcel poprosiť, či by bolo možné natiahnuť aj stredovú čiaru, a to je na ulici Třebickej a križovatka Třebickej a Dargovských pri Čínskom múre pri potravinách Bale. Tam dosť auta si tú zakrutu križujú, to je jedna zakruta. Potom podobný problém je na ulici Štefaníkovej pri medzi Chemkostavom a Materskou školou, tá pravotočiva, čo je hlavná. To som už spomínal raz. A pri budove technických služieb to esičko, čo je, či by tam bolo možné tú stredovú čiaru, lebo sa mi sťažovali občania, že dosť často tam dochádza tí, čo tam chodia, že vlastne sa tie auta stretávajú, keďže tam nie je tá stredová čiara. A ku tej ulici Štefaníkova ešte by som poprosil, či by bolo možné, ale to je asi spolupráci s mestom, urobiť oplotenie zo strany materskej školy a budovy Chemkostavu, neviem, síce pozemky, aké tam sú, predpokladám, že mestské, aby ľudia nemuseli, aby ľudia neprebiehali cez tú križovatku krížom smerom, keď idú ku Kauflandu, lebo sa mi už viac ľudí sťažovalo vodičov, že proste tí ľudia tam od tej budovy Chemkostavu alebo od Kauflandu prebiehajú krížom cez cestu a vlastne keď človek vôjde do križovatky, tak môže dojsť k nešťastiu. Takže toľko a ešte mesto, ale to predpokladám, že má v pláne, čo sa týka rozšírenia, to už bolo nespomínané, čo sa týka rozšírenia parkovacích miest, či už na sídlisku 3, alebo na sídlisku pod Sokolejom, takisto sa ma občania dotazovali, že či sa bude niečo s tým parkovaním robiť. Ďakujem. Pán poslanec Sukovský. Ďakujem, pani primátorka. Tak dúfam, že zo sídliska 3 prejdú na vytyčovanie čiar už na sídlisku 1. mája konečne, že tam bude trošku poriadok. A takže nebudem tento bod akože interpelovať. Ale čo by som chcel poprosiť je to, že my sme sa tu už raz zaoberali našim kruhovým objazdom pod nadjazdom. Neviem, v akom štádiu, či sme začali, vzhľadom k tomu, že cesta nepatrí mestu, ale je to štátna cesta, či by bolo možné urobiť taký priebežný pruh, aby auta, ktoré pokračujú rovno, nemuseli vchádzať do toho kruhového objazdu, dostať sa po obede cez tú ulicu staničnú na sídlisko 3 a vyššie skrátka je pomaly nemožné. Takže mám taký pocit, že sme už raz o tom rozprávali, neviem, či je to v našich silách alebo nie, komunikovať s patričnými orgánmi akože a snažiť sa urobiť taký ako keby objazd okolo toho kruhového objazdu. To znamená, že tí vodiči, ktorí chcú pokračovať rovno ďalej, aby nemuseli vchádzať do kruhového objazdu a tým pádom by sa tá premávka zplynula, pokračovala ďalej. Ďakujem. Dobre, pán poslanec, v prvom rade tu hovorím pánu prednostovu, že napíšeme list a požiadame políciu k vyjadreniu, pretože musíme mať vyjadrenie dopravnej polície, či vôbec bude to spĺňať a potom, keď polícia dá vyjadrenie, že sa bude spĺňať, tak môžeme konať v ďalších veciach, ale samozrejme cesta nepatrí mestu, takže budeme musieť s inými orgánmi. Ďakujem pekne. Keďže sa nikto viac neprihlásil do interpelácií, končím interpeláciu. Tam sa hlasuje ešte? Nie.
Nie. Končím, lebo u nás sa hlasuje v parlamente, už to mám niekedy pomotané. Končím interpelácie a poprosím, ideme do bodu rôzne. Nech sa páči, poprosím časomieru na prihlásenie. Pán poslanec Mňaunčák. Ďakujem za slovo. Ja som dostal do schránky svojej doma takýto časopis, ktorý, alebo neviem, čo to je, dvojtýždenník, Naše novinky. A som sa dočítal, že aké sú priority mesta v roku 2014. V tomto roku investuje najmä objem financií do rekonštrukcie futbalového štadióna, realitizácie parku pri 60 stanici, rovnako pôjdu peniaze na opravu ciest a chodníkov a budovanie stacionáru a detskej ihriska až 33 nových bytov. Dneska tu bolo povedané, že uznesenia prijímajú poslanci. My sme, keď schvaľovali rozpočet na rok 2014, sme prijali uznesenie, že pôjde tenisová hala do výstavby. Ani slovko o tejto tenisovej hale není, a neviem, prečo tu nie je uvedené do rekonštrukcie futbalového štadiona, keď to bude v jednom projekte aj tartanová dráha. Mohlo sa to uviesť, pretože ja som nikdy nevyderal pani primátorku, že musí to a to. Ja sa rozhodujem podľa svojho vedomia a svedomia, za čo hlasujem a nehlasujem. Mohla by stokrát proti mne ako hlasovať a tak ďalej, ale nikdy sa neponížim tomu, že by ja som niečo torpedoval za to, že niečo mi neprešlo. Ja som mal dve zásadné veci, ako je tenisová hala a tartanová dráha, aby sa urobili tartanová, keď to bude v spojitosti s tým ihriskom. Súhlasím, že to bude naraz, ale mohlo to byť uvedené, aby občania vedeli, že tartanová dráha pôjde z výstavbou futbalového ihriska, že to bude nejaká spoločná združená investícia. Veľmi som zarazený, že o tenisovej hale nikto nehovorí. Ja som pani Jožov na to upozorňoval, že ako sme mesiaci, ešte nemáme projekt, nemáme verejnú súťaž, kedy chceme tú tenisovú halu stavať, keď uznesenie o výstavbe tenisovej haly v tomto roku bolo schválené. Takže treba sa nad tými vecami zamyslieť, čo prijímajú poslanci, že či toto, čo prijmú poslanci, sa bude stavať, alebo len toto, čo si niekto povie, že toto áno, toto nie. Ďalej som tu interpeloval na Kočovú cestu, aby tam sa urobil výrub, tí halúzy, ktoré rastú na jar a všetko idú tvoje cesty. Tam je to také nebezpečie, dvaja cyklisti tam nemôžu obísť, tak je to zarastené, neurobilo sa nič. Ja si myslím, že tej Kočovej ceste aj v rámci cyklochodníkov by sa malo niečo urobiť. Oveľa by to bola skultúrnená táto zóna na cyklistiku a prechádzky. Keby sa tam vybudovali aj lavičky, prípadne sa tam urobilo aj večerné osvetlenie, že by sa tam spínalo nejaké spínače, ktoré by vypínali, zapínali. Toto osvetlenie by tam sa zbytočne nesvietilo. Keď niekto sa chce prejsť aj vo večerných hodinách, tak aby... Zapnite ešte pána poslanca Mňaunčáka, poprosím. Nech sa páči, pán poslanec. Ja som bol upozornený na to, že pokiaľ ide o diskusiu alebo rozdiel, že tam nie je časový limit, preto som nežiadal 5 minút na diskusiu, takže by som pokračoval. Takže bolo by to oveľa kultúrnejšie a tá
cyklotrasa, keby boli tam vybudované aj tie lavičky, aj to osvetlenie, bola by to ukážková takáto pešia oddychová zóna urobená. Pokiaľ ide o niektoré interpelácie, ktoré som tu hovoril, išlo o dve požiadavky môjho bývalého riaditeľa inžiniera Vysokého, ktorý spracoval aj projekt na pri hate Laborec, urobi tam nejakú konzolu, takýto jak balkón by to bolo, aby sa obišlo ten roh tohoto zásobníka vody tam, aby mohli tam ľudia kľudne prejsť bicyklami alebo chodníkami, aby popri trati sa dostali aj na tú pešiu zónu, trojku, jak to nazývame. Tak s tým sa nikto nezaoberal, bol zaplatený za to aj projekt. Bohužiaľ, tento môj bývalý riaditeľ sa toho nedožil, pretože pred týždňom nám zomrel, tak sa toho nedožil a mal záujem na Kudlovciach technické služby, aby jednu miesto tam zbúrali, tá neprehľadná zátačka, ktorá tam je. Bohužiaľ, tieto veci sa v našom meste nerobia. Ja som chcel vedieť na minulom zastupiteľstve aj ako sa čerpá úver, že sme schválili aj môjim pričinením 4 milióny úveru, jak je vyčerpaný a čo všetko ešte sa vyčerpá do konca roka, to som nedostal žiadnu odpoveď. Môžem povedať, že ja ako poslanec, tak kde som ako poslanec, som riaditeľ Chemkostavu a robím všetko preto, aby naše mesto nejak vyzeralo. Preto nikto nemôže povedať, že jeho zásluhou finančné riaditeľstvo, bývalý daňový úrad a katastrálny úrad, že ich prinútili k tomu, aby zružili finančné prostriedky a naša budova, kde Chemkostav má 7 a finančné riaditeľstvo 6 podlažia kataster 2, že boli zružené tieto finančné prostriedky, kde sa zateplila fasáda, urobili sa parkovacie miesta, urobila sa strecha, to všetko je mojou zásluhou, že som tieto peniaze do tej spoločnej investície dotiahol. Myslím, že nikto sa už nemôže hanbiť, keď príde na tieto parkoviská, kde sú zaasfaltované, čary porobené a tak ďalej. Je to, myslím, že na úrovni a to je to aj mojou zásluhou, že tie parkovacie miesta sa rozšírili, že sme kúpili a na vlastné náklady pozemky od VUC a od mesta, že sa rozšírili tie parkovacie plochy. Tak to je moja zásluha. Na separačnom dvore firma Chemkostav urobila práce naviac na tomto domčeku, ktoré je pri váhe administratívna budova, za 82 tisíc eur. Nepožadovali sme žiadne finančné prostriedky, pán zástupca Sebancov o tom vie, že sme urobili, zateplili sme budovu, aby to vyzeralo, aby to slúžilo účelu. Takisto sa môžeme pochváliť, že sme vyhrali ten park pred Karpatiou, že mestu ušetríme 150 tisíc. Hej, to je takisto nie preto, že je to cena, za ktorú to urobíme, za ktorú sa dá urobiť, ale preto, že sme to chceli robiť, tak takúto cenu sme dali, aby sme túto stavbu dostali. Musím ešte jedno podotknúť, že s pani primátorkou som diskutoval, keď som schvaľoval zvýšenie daní od podnikateľov, že k tomu ešte bude následne diskusia, sa tie ceny môžu opraviť. Taká diskusia s podnikateľmi nebola. Pokiaľ ide ešte o ďalší náš majetok, ako je ukrajinská škola, tá bude presťahovaná na Kudlovsku, treba sa zamyslieť do budúcnosti, že s tou budovou niečo treba robiť, aby neschatrala, nerozpadla sa, treba ju použiť na iné účely, ale takisto sa treba zaoberať tým, aby sa urobilo tam rekonštrukcia, zateplila, strecha sa urobila, aby zbytočne tento majetok nechatral. Ďakujem pekne za pozornosť. Ďakujem pekne, pán poslanec. No vidíš to, ani mňa nepočúvajú tí novinári, ani teba nepočúvajú. Píšu, no čo mám urobiť, povedz mi, v tom neviem pomôcť. Novinári musia písať to, čo by malo byť. Takže zrejme máme na nich obidva nejaké také doplňujúce veci. Aj ťažké srdce možno. Ďalej, čo sa týka úveru, pán poslanec, všetko čerpanie úveru je v rozpočte. Dneska sme brali záverečný účet mesta. Je to tam podrobne rozpísané. Čiže nemôže byť, že si nedostal informáciu. Všetko je v rozpočte a je v záverečnom účte. Každé jedno euro. Je to tam napísané presne, ako sa čerpá všetko. Čo sa týka tej kočovej cesty, to požiadam o vysvetlenie pána riaditeľa technických služieb, ale myslím si, že ostatné pozemky, ktoré spomínaš tam ďalej, už nie sú pozemkami mesta. Nech sa páči, pán riaditeľ, buď taký láskavý a podaj vysvetlenie. No my sme ten orez vykonali možno týždeň potom,
keď pán poslanec interpeloval, takže ja si to osobne zajtra osobne prejdem peši a skontrolujem, ale bola mi podaná informácia od podriadených, že je to urobené, tak osobne zajtra... To boli spadnuté, boli odstranené super jednotka, ale boli zanie spolu tie cesty, tých vyholkov, to som nebolo vôbec. Ja si to prejdem osobne zajtra. Možno to robia na etapy. Schody, ktoré boli spadnuté, tie odrezali, sa nedalo vôbec. Pani poslankyňa Cehelská. Budem sa pýtať za obyvateľov, ktorí ma oslovili. Poprvé, oslovili ma taxikári ohľadom zastavenia a parkovania pred poliklinikou o možnosti vyhradenia stanovišťa na ulici 1. mája. Viem, že to bolo aj na rokovaní Komisie pre verejný poriadok. Vraj sa pripravuje novela VZN o zriadovaní užívaní stanovišť taxislužby na osobnú prepravu na území mesta. Takže otázka smeruje, aký je súčasný stav v tomto bode. Po druhé, chcem poprosiť oddelenie výstavby, aby sa zaoberalo aj otázkou, hádam do budúcna, prestavby oplotenia mestského cintorína z jeho severnej strany od Brestovskej ulice. Po tretie, pýtam sa, prečo nie sú zriadovateľom vypisované výberové konania na miesta riaditeľov základných škôl, materských škôl, pokiaľ im funkčné obdobie končí. Poverených máme aj na mestskom úrade, aj riaditeľa správy rekreačných, športových a tak ďalej. Po štvrté, pýtam sa, ako dopadla reklamácia podchodu v parku jednotka. Po piaté, do akej miery sa využíva Chevrolet, auto, ktoré bolo zakúpené na sociálne účely, vzhľadom na to, že každý si myslí, že to je nejaké ďalšie primátorské auto, málo kto vie, že bolo kúpené na sociálne účely. A po šieste, pýtam sa, kedy nám chcete dať schvaľovať menovitý zoznam oprav chodníkov a miestnych komunikácií na rok 2014. Ďakujem. Pani poslankyňa, keď dám niekomu slovo, naozaj z úsmevom ti odpoviem. Primátorka mesta sa ešte na Chevrolete neriezla. Tu ti na to dávam čestné slovo. Ani raz som v ňom nesedela. Ani raz som v ňom nesedela. A nikdy som sa na ňom neviezla. Ak ľudia nevedia, čo je to za auto, tak je to auto, na ktoré sme dostali peniaze z Ministerstva práce a sociálnych vecí, ktoré som vybavila, teda respektíve sme napísali projekt a som bola intervenovať, aby mesto nemuselo vynakladať finančné prostriedky, ale aby nám pomohol štát ako v rôznych iných veciach. A tu ti dneska hovorím, ešte som sa v ňom neviezla. Takže trošku by som vážila slova. Ďalej by som chcela povedať, že pani poslankyňa, zákon dovoľuje, že primátor mesta môže poveriť riadením. No sa neporušujem zákon. Ja všetkých poverím riadením, ale ďakujem ti veľmi pekne za upozornenie, že im končia volebné obdobia, funkcie. A je to podobný prípad, ako to bola pani manželka pána Hoptu, ktorá ma dodneska špiní, že jej skončilo volebné obdobie a ja nie som povinná poveriť riaditeľa, zákon mi to neukladá, ale môžem poveriť kohokoľvek, o kom si myslím, že to bude vykonávať lepšie. Pani Hoptovú som poverila napríklad dvakrát, následne tam boli rôzne veci, ktoré sme našli, nezrovnalosti a kontrola, a pani Hoptovú napríklad som mohla nechať, aby vôbec tam nebola, lebo každý riaditeľ tam vôbec nemá pracovné miesto. Ale sme sa dohodli, že ostane tam pracovať pani Hoptová. Pani Hoptová ako učiteľka, viete, čo sa stalo, pani Cehelská? 9, koľko to je od februára, pani Hoptová maroduje, vôbec nechodí do práce. Takže nechaj to na mňa, ako primátor mám tu právomoc spolu s vedením školstva, s pánom prednostom, s pánom zástupcom, aby sme poverili riadením takých ľudí, o ktorých vieme, že majú záujem pracovať, že nebudú marodovať 8-9 mesiacov a že sa budú starať tak, ako sa má starať. Zákon neporušujeme a keď sa ma pýtaš, kedy, budem postupovať presne podľa zákona. Čiže dodržím všetko, čo je zákonné. Rekonštrukcia podchodu. Informácia. Ja si, prosím? Reklamácia. A ja poviem aj k rekonštrukcii. Som veľmi rada, že ste dneska dali skontrolovať verejné obstarávanie. Veľmi sa tomu teším, pretože ste 3 štvrte roka tu živili niektoré miestne plátky o tom, ako sa tu porušujú zákony a ja sa budem veľmi tešiť, ak to bude opačne a potom si myslím, že uvidíme, necháme a vyvodíme potom aj z toho nejaké dôsledky buď pre obstarávateľa, alebo ak to bude v poriadku, pre tých, čo takýmito vecami živili celé mesto Humenné. Čiže necháme si urobiť kontrolu. A podľa tej kontroly sa zariadíme. Ja som veľmi rada, že ste to navrhli.
moji poslanci, aj Smer, aj všetci, čo tu sedia, aj KDA, všetci ste to schválili, veľmi sa teším. A čo sa týka podchodu, rázne tlačím na firmu, aj keď musím priznať, že to bol materiál, ktorý sa na Slovensku nepoužil iba raz, a jednoducho možno nemali s ním skúsenosti, ale stojím si za tým, že je to materiál, ktorý je nerozbitný, materiál, ktorý sa nedá postriekať, a stojím si za to, že podchod je pre občanov bezpečný, pretože sú tam kamery. Ináč tam nevydržali kamery ani mesiac. Bolo tam špina, kali a všetko možné. Stojím si za tom. A vy, páni poslanci, ktorí sa ozývate, ste to zobrali ako danajský dar od firmy Chemes, ktorá vedela, že bude musieť do toho toľko peňazí investovať, a teraz si na tom jednoducho vybíjate agendu. Určite budem tvrdo proti tejto firme postupovať. Zvolám stretnutie všetkých zainteresovaných, pretože momentálne sme dali reklamáciu a opravy pokračujú. Ja nemôžem sedieť pri každej firme a čakať, čo sa udeje. Určite zvolám kontrolný deň a veľmi tvrdo vyvodím sankcie a pozriem si zmluvu a budem proti tomuto pokračovať. To znamená, že ak stavebný dozor povie, že je to v poriadku, nie je to v poriadku, pretože zase to není na tom, že niekto si z toho urobí agendu v novinách a niekto ma bude tlačiť, že toto je zle, tamto je zle, tak ako v peniazoch, že asi za 1 euro, ale budem chcieť, aby tam prišli kompetentní ľudia, aby tam prišli stavbári, aby tam prišla kontrola stavby vedúci, aby povedali, či je tam ešte problém, alebo nie je problém. Ale to musia povedať ľudia odborne spôsobili. Pretože keď už vy dneska poviete, že neuznávate statik ani statický posudok, keď poviete, že tu príde na kontrolu NKÚ a pán Babiak povie, že on neuznáva NKÚ, no tak vážený, tak ja tu nie som mudrc. Ja si musím na to pozvať ľudí a títo ľudia odborne niečo posúdia a potom budeme podľa toho odborne posudzovať. Ďakujem pekne, faktické poznámky neexistujú. Pán poslanec Babiak. Taxikárov poprosím pána Lopaniča, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ako som už dneska povedal, na našej komisii dopravy a verejného poriadku sa zaoberáme mnohými sťažnosťami alebo hľadáme podnetami od občanov. Jedným z podnetov bolo, aby sme umožnili vstup vozidiel pod schodami, kde prakticky ľudia, keď idú alebo vezú na polikliniku chorých občanov, že proste stali tam taxíky, nemali kde zastaviť, čiže v spolupráci s ODEI UMENE sme dali zákaz zastavenia pod schodami. Samozrejme, po tomto zákaze zasa na komisiu prišiel podnet do taxikárov, že nemajú kde parkovať alebo stať za klientami. No a na komisii sme túto situáciu rozobrali tak, že pán zástupca bol poverený, alebo sa sám týkal, že sa stretne s majiteľom polikliniky a vybaví dva miesta. Chcem sa spýtať pána zástupcu, či tie miesta sú vyriešené. Tak to nie je taký jednoduchý problém, pretože taxikári tam, kde oni chcú stať, to zase občanom vadí, pretože aj druhí chcú prísť. Jednoducho cez komisiu to išlo. A samozrejme, že vtedy, keď som zobral na seba tú úlohu, to som ešte nevedel, že je verejná obchodná súťaž na pozemok pri poliklinike, kde nemocnica predávala ten pozemok a majiteľ polikliniky dal najvyššiu súťaž, teda najvyššiu cenu ponúkol, odkúpil ten pozemok a ja som sa s ním dohodol, že tam vytvoríme teda stanovištia pre taxikárov. On chce urobiť tak, aby všetci boli spokojní, tí, ktorí chodia na polikliniku. Tak mi prisľúbil, že ako náhle bude mať vklad do katastra, tento týždeň je to v štádiu riešenia, čo sa týka parkovania celého, aj organizácie parkovania, lebo z ulice 1. maja sa bude vchádzať na parkovisko, na Komenského sa bude vychádzať, že trošku ináč to bude organizované, ale je to jeho vlastníctvo, on mi to prisľúbil. A sme dohodnutí, že takto bude organizované to parkovisko, aby sme všetky uspokojili teda tých, čo majú parkovacie preukazy, taxikárov, aby na ulici 1. maja nikto nestal. No. Nech sa páči, koniec diskusie, nikto nemá nič do rôzneho. Prosím? Kedy? Pán poslanec Babiak, nech sa páči. Počkám, ďakujem. Tak keďže tu bol podchod, tak poviem k podchodu, hneď zareagujem. Hovorí, že bol tam kamerový systém, no nejaký tam nikdy nebol.
ten je tam až teraz a možno stačilo mať kamerový systém a urobiť iné úpravy a nemuseli sme dať toľko peňazí na rekonštrukciu podchodu, pretože už samotný kamerový systém je určitou zábranou pred tými, ktorí predtým poškodzovali podchod, aby to nerobili. Ale naviažem na podchod. Od podchodu smerom k závodnému klubu Chemlon je chodník, ktorý je, by som povedal, vo veľmi zlom stave. Ľudia sa na to sťažujú. Ja viem, že ten chodník je na pozemku cudzom, ale ja som svojho času rokoval s vlastníkom pozemku, ten bol naklonený tomu, že on teda nebude tomu brániť, aby niekto tam ten chodník dal do poriadku, takže by som chcel poprosiť kompetentných, aby rokovali s majiteľom pozemku o tom, ako ten chodník dať do funkčného stavu, pretože myslím si, že dosť veľa ľudí tady chodí, či už zo sídliska 3, alebo zo sídliska pod Sokolejom smerom na jednu stanicu, druhú stanicu, polikliniku. A je to tam vlastne jediná taká prístupová cestička k podchodu. Takže to je jedna vec. Druhá vec je, že chcel by som upozorniť pána riaditeľa správy športových a rekreačných zariadení a samozrejme aj pána prednostu, že v zmluve o nájme zimného štadióna máme takú jednu klauzulu, kde mesto sa zaviazalo, že bude formou dotácie podporovať rozvoj športu prevádzkovateľom, nájomcom zimného štadióna v čiastku 197 tisíc ročne. Ale píše sa tam, že finančná dotácia môže byť použitá len na úhradu nákladov spojených s dodávkou energií, na zabezpečenie chodu zimného štadióna, ako aj na nákup športových potrieb. No a keďže pán riaditeľ správy rekreačných a športových zariadení určite vie, aké boli náklady na energie na zimnom štadióne, tak asi by bolo dobre zvážiť, že či výška tej dotácie je potrebná ešte v tej čiastke 197 tisíc, pretože potom by nám niekto musel povedať, náklady na energie sú toľko, podpora športu prostredníctvom nájomcu zimného štadióna je toľko, aby nám to bolo teda jasné, či teda narastajú energie, čo predpokladám, že nie, lebo pán nájomca určite šetrí a bude šetriť, takže on určite toľko peňazí neminie na zimný štadión ako minulo mesto a keď si dobre pamätám, tak to bolo asi naposledy 140 tisíc. A ten rozdiel teda by mal ísť pre podporu rozvoja mládežníckeho hokeja, takže by som poprosil takú informáciu, že ako to vlastne je a či vôbec je nutné ešte dotovať takou vysokou čiastkou hokejový klub. Nie, že by som bol proti, len treba mať jasno vo veci, ako to vlastne je. Ďakujem pekne. Pán poslanec, my sme vychádzali z toho, a dostaneš odpoveď, že tam vychádzala prevádzka nám okolo 300 tisíc, alebo ako ročne, a my dávame dotáciu 189. 190, čiže mesto ušetrí 110 tisíc eur. A vy normálne ma tu privádzate k takému úsmevu. Pán poslanec, to je tak, ako keby ty si zobral niečo, nejakú budovu, a za to, že niekto možno tam bol neschopný predtým, a zrazu keby mal niekto, ja nehovorím, že ten tam podnikateľ niečo má, alebo zarába, čiže ten šetrí, dokáže vyrovnať náklady, tak zrazu mu ich znižme, lebo my sme ušetrili 110 tisíc eur, tá ešte nám malo, tá ešte ho vyžeňme a zase majme 300 tisíc eur. To je normálne filozofia úžasná, to vám poviem. Hovoríš, že vieme, aké sú náklady na energie. No nevieme, lebo tam bol bordel, lebo tam boli ponapájani ľudia na čierno, pretože sa tam podľa mňa nikdy nerobili kontroly, pán poslanec, až teraz tam chodíte a kontrolujete. A preto, že sme to dali vyšetrovať na políciu a chceme vedieť, aby niekto, kto je oprávnený na to, aby nám to povedal. Takže určite nevieme, pretože doteraz to bolo všetko poprepájané krížom, krážom a tak ďalej. Pán poslanec, 18 rokov, myslím si, zle hovorím, si poslancom alebo finančnej komisii. Povedz mi, prečo ste nikdy po ten podchod neurobili tie kamery? Ja to mám naozaj rada, ak vy ma tu kritizujete hlava, nehlava, opoziční poslanci, je to vaša práca. Čo všetko som mala ináč urobiť. Len viete, teraz som bola na jednej kázni, kde bol pomocný arcibiskup. A ten povedal krásne dve veci. Nehovorím to teraz o vás, ale všeobecne. Všeobecne o ľuďoch. Že ľudia sú ako muchy alebo ako včely. Muchy sú také, čo stále lietajú a bzučia o všetkom a potom sadnú na niečo, čo sa rozkladá a chcú to ešte viac rozložiť.
A včely sú také, ktoré stále robia, nosia z kvetu na kvet a tie muchy ešte aj, viete, ešte aj ich sa snažia rozložiť, tie roje, všetko. Ja sa pýtam, prečo ste to za 18 rokov, pán poslanec, tu? Prečo si ani raz to nenavrhol a neurobil to lepšie? Raz si to mohol navrhnúť, aby tam dali kamery. Ale keď my to navrhneme, dostaneme peniaze na kamerové systémy z ministerstva, my to robíme, vtedy je všetko zlé. Ale ja si myslím, že občan ich posúdi a teším sa, že bude kontrola, že bude kontrolný deň, pretože vy naozaj zo všetkého, čo urobíme, sa snažíte mesiac živiť kauzu. A živíte ju tak, jak bolo o park, že si sadnete tu na tam k tým dvom dámam, redaktorkám, čo tu sedia, z týchto dvoch novín, tam im navyprávate rozprávky, oni to veľmi radi dajú, pretože majú majiteľov, aký majú, ktorí majú finančné zámery v meste. A keď príde, aby si prišiel medzi 100 ľudí na bytovú schôdzu, kde bývaš o park, tak sa tam ani neukážeš. A ja sa veľmi teším, že tie noviny poburujú, aby sa ľudia zbúrili, aby všetko robili. Myslím si, že ľudia vidia a pozerajú, že v meste treba robiť. Ale kľudne, akože pán poslanec. Takže nerozprávaj, že ináč, však prídi raz návrhom, prihlás a povedz, pani primátorka, toto som vyriešil, toto tak urobme. Prečo ste za 18 rokov nikdy nenali návrh, ako riešiť podchod? Však bol v dezolátnom stave posledných 6-7 rokov, sa rozpadával celý. Áno, samozrejme. Takže pán poslanec, naozaj sú otázniky, ktoré nevieme, ale verím tomu, že všetko dokážu tie muchy robiť lepšie, pretože oni naozaj veľa lietajú a všetko vidia, len keby trošku, keby ste páni poslanci opoziční aspoň 10% venovali času na to, aby ste niečo pre mesto pozitívne vymysleli, ako venujete len na to, aby ste niekoho kritizovali, búchali do niečoho. Ja som za, to je vaša robota, ale už naozaj všetko v tomto meste okritizovať, čo sa urobilo, to je umenie. Nech sa páči. Pán poslanec, neexistuje faktická. Pán poslanec, lebo ja vediem schôdzu. Takže faktické už neuznávaš, takže už nemáme občan. Predstav si, že ešte ja sa hlásim a potom. Pán poslanec Babin ma požiadal teda, že sa koná nezákonný výrub, presne ho citujem. Dobre, tak si to vyhľadaj, hej? Tak si to vyhľadaj. Lesy Slovenskej republiky Banská Bystrica, odštetný závod Vránov. Na budúce, pán poslanec, môžeš takisto im napísať, obrátiť sa na ne. Oni ti... Takže nemusím čítať list, ktorý poslali občanom a tebe? Nie? No tak dobre, nech sa páči, tak to ty povie, čo si zistil. Nech sa páči, pán poslanec. Zapnite pána poslanca Babina. Nech povie, čo zistil osobne. Už som to dneska povedal, že na môj dotaz mi nebola daná odpoveď. Vládne tu Smer. Koniec. Chceš povedať, pán poslanec, že si riaditeľovi, generálnemu riaditeľovi alebo riaditeľovi napísal a oni ti nedali odpoveď? No tak ja ti ju prečítam, lebo odpoveď dali. Výrub stromov v lokalite Hubková informácia. Na váš list zo dňa 27.3.2014 vám oznamujú Lesy Slovenskej republiky odštepný závod Vránov prostredníctvom lesnej správy Humennom, že vykonávame v súčasnosti v lokalite Hubková ťažbu dreva v zmysle schváleného plánu ťažby na rok 2014, ktorý je v súlade so schváleným programom starostlivosti o lesy na roky 2012-2021. Ťažbu vykonávame v dvoch lesných dielcoch. V dielci 273, ktorý sa nachádza po pravej strane cesty, je vykonaná obnová ťažba dreva. Plán ťažby je 440 metrov kubických a doteraz je vyťažených 220 metrov kubických. Drevo z tohoto dielca je sústredované na odvozné miesto pod chatou Hubkova. V druhom dielci 290, ktorý sa nachádza v lokalite Maďarová Luka, sa vykonáva ťažba do 50 rokov. Plán ťažby je 433 metrov kubických a doteraz je vykonaných 250 metrov kubických. Drevo z tohto dielca je sústredované na odvozné miesto na Maďarovej Lúke. V roku 2014 sa bude na doline Hubkova v časti Maďarová Lúka vykonávať ešte okrem uvedených dielcov výchovná ťažba v dielci 277 o množstve 949 metrov štvorcových kubických. Zároveň sa na doline Hubkova začalo v roku 2013 s vybudovaním odvozných miest dočasných skladok dreva v súlade s koncepciou technológie
výroby a odvozu dreva do budúcnosti. Touto hospodárskou činnosťou, ktorá je plne legálna a vykonáva sa na pozemkoch a objektoch štátu v správe Lesov Slovenskej republiky ŠP, samozrejme dochádza k javom, ktoré určitá skupina obyvateľstva považuje za nevhodné, respektuje možno obmedzujúce, ako je hluk, dočasné znečistenie blatom, prašnosť a tak ďalej. Na túto činnosť LS upozorňuje miestnymi výstražnými tabuľami, ktoré upozorňujú na uvedené činnosti a na riziko vstupu do danej lokality. Ďalej uvádzajú, že tieto tabule môžu byť odsúdené, nebudem to čítať ďalej a tak ďalej a na konci prečítam. Ďalej sú to jazdy motoriek, štvorkoliek, že tam chodia iné do ich porastov, a čo je prísne zákonom zakázané. Pánu poslancovi Babinovi a nielen jemu radi vysvetlíme, čo sa na Hopkovej deje z našej strany, čo by sme radi uvítali zo strany občanov, ktorí túto lokalitu navštevujú. Tak oni napíšu, že ti to vysvetlia a ty povieš, že ti neodpovedajú. Ja už tomu nerozumiem. Čo to má spoločné so Smerom, mi povedz. Poslanci sú tu od toho, aby aj upozornili na javy, ktoré sa v tomto meste robia. Čiže úprimne ti ďakujem, že si to zobrala do svojich rúk. Všetko. Pán poslanec, veľmi rada, len ťa poprosím, skús byť jak tá včela, píš aj ty tie listy, lebo tým, že niečo povieme primátorke, sme sa nezbavili z odpovednosti poslanca podľa 369. Poslanec má také isté právo sa všetko pýtať a písať, ako má primátorka mesta. Veľmi pekne vám ďakujem. Prajem vám príjemný deň, všetko dobré, možno aj príjemné letné prázdniny, ak sa nič neudeje. A ďakujem všetkým veľmi pekne za podporu dobrých vecí. Vidíme sa. Dovidenia. Pekný deň.